Příjemný dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Svítek na Svobodném vysílači, naladili jste se naší relaci a my jsme tomu velmi rádi, protože dnešní rozhovor, který vysíláme v pravidelném čase v pondělky, středy a pátky, bude velmi zajímavý. Naším dnešním hostem je totiž exposlanec za Kotlebovu lidovou stranu Naše Slovensko Milan Mazurek. Kolem Milana Mazurka se na Slovensku rozpoutala mediální vřava. Co spáchal? Marně jsem se snažil dopátrat, kolik lidí smrtelně pobodal, jaký kamion nebo dodávku použil, aby přejel desítky lidí, anebo jaký stadion vyhodil do povětří a tím zabil pár desítek civilů. Možná vás zklamu, milí posluchači, ale nic takového nespáchal. Dopustil se však něčeho daleko horšího, něčeho, co se v naší prý svobodné a demokratické společnosti, ve které má prý každý právo na svobodu projevu, neodpouští. Milan Mazurek se totiž o těchto zvěrstvech rozhodl hovořit. Zcela otevřeně, bez servítků a naprosto natvrdo. No uznejte, co je proti těm všem zmařeným lidským životům takovýto ideozločin. To je mnohem těžší zločin, než něco takového provést. Stejně tak podobně, jako kritizovat nedotknutelnou, protežovanou a privilegovanou menšinu cikánů a tak dále. Můžete vraždit, ale nesmíte o tom mluvit. A ještě upozorňovat na rizika muslimské nebo cikánské komunity. Exposlanec Milan Mazurek z Kotlebovy lidové strany Naše Slovensko prostě překročil tabu. A kvůli tomu se stal historicky prvním politikem, poslancem, který byl za svůj názor zbavený mandátu poslance. 3. září 2019. Podle tříčleného senátu nejvyššího soudu na Slovensku, vedeného soudcem Peterem Paludem, se xenofobními výroky na adresu cikánů a muslimů dopustil trestného činu. A právě exposlanec Milan Mazurek z lidové strany Naše Slovensko je naším hostem u nás na Svobodném vysílači dnes večer. Pane Mazurku, vítejte u nás. Prajem pekný večer všetkým poslucháčom, či už do Českej alebo Slovenskej republiky, ktorí si naladili túto reláciu. Tak a než začneme probírat vaší kauzu, zkuste se našim českým posluchačům představit, protože ti slovenští vás samozřejmě znají, protože vaše kauza pravděpodobně unikla mnohým českým posluchačům a tím i vy jako poslanec, protože vy jste byl zvolený v březnu marci 2016 do Národní rady Slovenské republiky, obdoba České poslanecké sněmovny. Takže na začátku představte se nám, kdo jste a jak jste se vlastně dostal k politice a do vysoké politiky v tak relativně nízkém věku. 22 let. Samozrejme, veľmi rád ďakujem predovšetkým za pozvanie a za možnosť vystúpiť v takejto relácii, pretože možno je to takto aj v Českej republike, ale všetci tí, ktorí majú nejaký národný, konzervatívny, kresťanský hlas v politike, nedostávajú prakticky žiaden priestor v médiách na to, aby mohli reagovať či už na aktuálne politické témy, prezentovať svoj program, výsledky svojej práce a všetky ostatné veci, ktoré súvisia s činnosťou politika. To znamená, každý takýto priestor si vážim a ešte raz za neho ďakujem. U nás sa totiž mluví o týchto ľuďoch, ale bez nich. Jo, to je ten rozdiel. Tak je to aj u nás. Čiže častokrát u nás hovoria v rôznych reláciách politici, ktorí ale nemajú žiadnu odvahu pozvať si do debaty aj nás a konfrontovať nás s tými svojimi názormi. Čo sa ale týka mňa, tak som býval najmladším poslancom Národnej rady Slovenskej republiky. Mal som, v podstate mám teraz len 25 rokov. Keď som nastúpil do Národnej rady, mal som 22. Bol okolo toho veľký rozruch, hovorili o tom, že mladý človek ako ja predsa nemôže sedieť v Národnej rade, že to nie je možné, že ten nebude vedieť do seba vydať ani nejakých 10 slov a podobne. Potom som začal verejne hovoriť v rámci prejavov v Národnej rade, začalo to mať obrovskú popularitu na internete a to začalo týchto ľudí desiť. A tak sa mi v podstate v parlamente podarilo dosiahnuť niekoľko rekordov. Okrem toho, že som samozrejme prvý poslanec, ktorý bol odsúdený za svoj názor, za svoj politický názor na pokutu 10 000 eur, prípadne, že zaplatím tak polročný tvrdý trest vo väzení a stratu poslaneckého mandátu, ktorý mi ale nedal žiaden sudca nevolený, ale dal mi ho ľud v demokratických riadnych legálnych voľbách. Tak okrem toho sa mi podarilo napríklad byť prvým poslancom, ktorý bol vykázaný z pléna Národnej rady a to iba za to, že som mal na klope saka odznak s logom našej strany, pričom takáto vec sa tam bežne robí dodnes, tam sú poslanci, ktorí behajú s odznakmi, ale samozrejme bola tam liberálna predsedníčka parlamentu, ktorej to vadilo iba u nás. Potom napríklad náš slávny, možno aj v Česku známy, predseda Národnej rady, ktorý si sám sebe udelil titul kapitán, pán Andrej Danko, o ktorom sa zistilo, že podvádzal ešte pri štúdiu na vysokej škole a falošne využíva titul doktor práva, ktorý nezískal legálne, zákonne a tak, ako sa to získať má, teda je to podvodník, tak tento človek ako prvému poslancovi v histórii udelil 1 000 eur pokutu za svoj verejný prejav v Národnej rade. On totiž tvrdil, a ten samozrejme poslanecom bol ja. On totiž tvrdil, že ja som vo svojom prejave urážal moslimov.
Je to priam neuveriteľné práve z toho hľadiska, že práve Národná rada by mala byť miestom, respektíve parlament, takisto aj v Českej republike, kde predsa môžu akýkoľvek politici slobodne, úplne ten najslobodnejšie hovoriť svoje názory, svoje postoje, svoje politické programy, aby tým mohli proste verejnosti ukazovať, čo reálne chcú dokázať, ako chcú tú verejnosť zastupovať a podobne. Bohužiaľ, Národná rada sa pod vedením Andreja Danka stala skôr takým gulagom, ako miestom pre slobodnú možnosť vyjadrovania svojich názorov. No a dostal som teda tú 1000-eurovú pokutu za to, že som kritizoval teroristické útoky v Európe. A dal mi ju politik, ktorý o sebe tvrdí, že je národný, že je kresťanský, ktorý je predsedom tzv. Slovenskej národnej strany. Najstaršej strany na Slovensku, teda on sa hlási k jej tradícii, ktorá tu bojovala za kresťanské Slovensko, za národné Slovensko, ktorá bojovala za osamostatnenie, za autonómiu, a tento človek mne dával pokutu za to, že som kritizoval moslimov. Pritom on sám raz dávnejšie hovoril o tom, že islamizácia Slovenska začína kebabom a že to bude len horšie a horšie. Ano, Jaromír Danko totiž proslul výrokem, že islámu se nebudeme vysmívat, či tak podobně, a jeho izraelské eskapády samozřejmě pronikly k nám do České republiky. K tomu se samozřejmě dostaneme, ale vy jste byl zvolený za stranu Kotleba, Lidová strana Naše Slovensko, spolu s dalšími 13 politiky poslanci LSNS. Vy jste byl členem výboru pro lidská práva a národnostní menšiny, členem kontrolního výboru činnosti vojenského zpravodajství. Jak byste hodnotil vaše působení v těchto výborech? Překvapilo vás něco, o čem jste neměl ani tušení třeba před tím, že může na Slovensku probíhat, co změnilo vaše vnímání politiky na Slovensku? Šokovaly vás třeba nějaké informace, ke kterým jste se během vašeho tříletého období dostal v těchto výborech? Myslím třeba i v rámci vojenského zpravodajství, samozřejmě vy máte mlčenlivost, ale po vlastně vypršení expiraci této funkce, nevím, jestli máte na doživotí vlastně v rámci působení v této funkci uloženou nutnost mlčet, to nevím. Ale setkal jste se s něčím, co opravdu přehodnotilo váš politický postoj, co jste vlastně vůbec předtím třeba neměl tušení, že se na Slovensku děje? Takto, ja to poviem otvorene. Ja som vždy vedel, tak ako aj väčšina obyvateľov Slovenskej republiky, že politika je špinavá hra. Keď sme sa ale ako poslanci dostali do Národnej rady, tak som pochopil, že to, čo som si myslel dovtedy, že je to špinavá hra, tak to bol ešte slabý odvar toho, ako to v skutočnosti je. Jednoducho tá politika na Slovensku, ale verím tomu, že aj vo všetkých iných okolitých štátoch, pretože táto tzv. Liberálna demokracia funguje všade rovnako, je jednoducho absolútne nechutná, skorumpovaná hra na ľudí, ktorá nemá nič spoločné s tým, čo tí politici reálne prezentujú vo vysielaní. Či už sa týka môjho pôsobenia v tom výbore pre kontrolu činnosti vojenského spravodajstva, tak tam áno, tam som viazaný mlčanlivosťou, nemôžem stále hovoriť o veciach, ktoré som sa dopočul. Ale môžem zodpovedne povedať, že pomaly každý týždeň na zasadnutí tohto výboru som bol v šoku z ďalších a ďalších informácií, ktoré ale bohužiaľ nemôžem hovoriť, pretože sa jednalo o informácie týkajúce sa napríklad Severoatlantickej aliancie, NATO a ich špionážnych činností a podobne. Čo sa týka samotného výboru pre ľudské práva a národnostné menšiny, tak tam som pôsobil relatívne aktívne a snažil som sa pravidelne dosiahnuť nejaké riešenie alebo nejaký posun v snahe o riešenie toho cigánskeho problému, ktorý trápi práve väčšinu východného Slovenska, ale aj mnohé iné oblasti celého Slovenska ako takého. Práve výbor pre ľudské práva a národnostné menšiny je preto tou najlepšou alternatívou alebo najlepším miestom pre to, kde sa tieto veci majú riešiť. Bohužiaľ, už od začiatku som bol nesmierne v šoku z toho, aké poslankyne si títo štandardní politici nominujú do tohto výboru. Pretože to bol väčšinovo ženský výbor a ja som pochopil, že výbor pre ľudské práva je vlastne miestom, kde všetky tie štandardné politické strany uložia tie najväčšie slniečkárky, najväčšie liberálne fanatičky, tie najväčšie bláznivé dámy, ktoré sú presvedčené o tom, že menšiny nech sú akéhokoľvek druhu, národnostné, rasové, sexuálne, neuveriteľne na Slovensku, ale aj v celej Európe trpia, zaslúžia si ďalšiu a ďalšiu podporu, možnosti, ako im pomôcť, samozrejme na úkor tej pracujúcej, starajúcej sa. Áno, áno, áno. To znamená, boli tam takéto poslanky, niektorí od začiatku šokovali jedným svojim výstupom za druhým. Pochopil som, že tie ženy žijú absolútne mimo reality a mimo reality nemajú šancu, nemajú žiadnu konektivitu s problémom ako takým, pretože Bratislava to je taký ostrov, ekonomicky relatívne vyspelá, aj v štatistikách hovoria o nej, že Bratislava je na tom naozaj dobre. Nie, samozrejme, nie všetkým Bratislavčanom sa žije dobre, sú tam tie rôzne pozície
týchto mimovládkárov, sídlia tam všetky ministerstva a tak ďalej. To znamená, je tam veľa ľudí s veľmi dobrými, pohodovými flekmi za veľmi dobré peniaze, ale je veľa ľudí, ktorí tam tvrdo pracujú. No bohužiaľ, ľudia, ktorí žijú napríklad v tej bratislavskej časti nazvanej Staré mesto, kde žije väčšina tých liberálnych poslancov, ktorí aj pôsobia na tomto výbore pre ľudské práva, alebo povedzme ešte v nejakých iných milionárskych štvrtiach, oni v živote možno nejakého cigána z osady nevideli, v živote nevideli nejakého asociála, netušia, aké je to žiť vedľa osady, nemajú poňatia, čo je to žiť vedľa susedov, ktorí si kadia na vlastný dvor, ktorí si hádžu odpadky pod okna, ktorí proste robia veci, ktoré sa absolútne, že nepatria do 21. storočia, neustále vrieskajú, púšťajú hudbu a tak ďalej. Proste všetky tie aspekty života medzi asociálmi, teraz nehovorím o tých slušných cigánoch, lebo aj medzi nimi sú slušní, pracujúci, dobrí, zodpovední ľudia. No ale tieto pani poslankyne, ktoré nemajú žiaden kontakt s realitou, boli práve na výbore pre ľudské práva, kde sa schvaľovali množstva návrhov zákonov, množstva nariadení, množstva nových koncepcií riešenia tohto problému a tie vždy spočívali v jednej a jedinej veci. Naliať ďalšie peniaze do tejto komunity, v tom zmysle postavíme im novú škôlku, postavíme im nové ihrisko, naučíme ich robiť s počítačom, dáme nejakej mimovládnej organizácii 30 000 eur napríklad na to, aby sme išli do cigánskej osady týždeň učiť deti tancovať a podobné absurdity, ktoré oni schvaľovali pomaly s potleskom, šťastné, aké neuveriteľné pokroky v rámci riešenia tohto problému robia a pritom jediné, čo dosahovali, je, že ešte viac učili týchto ľudí nevážiť si absolútne nič. Lebo všetci dobre vieme, že keď dostanem niečo zadarmo, tak si to asi vážiť nebudem. Ja si myslím, že práve k této menšině, cikánské menšině se právě v zápětí vrátíme, protože to je vlastně předmětem součástí toho rozsudku, který byl vynesen na vaší adresu v souvislosti s vašimi výroky, které jste pronesl. Když si ale náš rozhovor rozdělíme na část týkající se vašich výroků právě. Inkermanový rozhovor proběhl na soukromé regionální žilinské rozhlasové stanici Radio Frontinus v relaci Debata na telefon v neděli dopoledne 2. října októbra 2016. Co tak závažného jste tehdy před těmi 3 lety prohlásil na adresu cikánů a riziku islamizace v Evropě? Protože vy jste tehdy hovořil o nepřizpůsobivosti, vandalismu a násilí ze strany cikánského etnika a nebezpečí spojeného s muslimskými krimigranty, jak my tady na svobodném vysílači říkáme. To je ale příliš jaksi všeobecné hledisko. Můžete rozvést, co tak závažného jste pronesl, že vás Národní kriminální agentura, takzvaná NAKA, prezidia policejního sboru, začala vyšetřovat? Tak to celý tento prípad, to bola jedna šialenosť, ktorá sa v normálnej demokratickej spoločnosti, ktorá uznáva hodnoty slobody slova, jednoducho nemôže udiať. Čo sa týka tých moslimov, začnem touto témou. Ja som v rámci toho rádia hovoril úplne skrátke, jednoducho, hovoril som o tej silvestrovskej noci, zdá sa mi, že to bolo v roku 2015 v Kolíne nad Rýnom v Nemecku, tá bola známa po celom svete, kde stovky agresívnych cudzincov, tak to boli výpovede, ja sa riadím tým, čo vydala na verejnosť polícia nemecká, stovky agresívnych cudzincov tmavej pleti, množstvo z nich, ktorí ani len nemali trvalý pobyt v Nemecku, ani len povolenie na prechodný pobyt, to znamená, boli tam nelegálne, obťažovalo desiatky a desiatky žien, došlo k množstvu znásilnení, krádeži, lúpeži, obťažovaní. Jednoducho tá silvestrovská noc v Kolíne nad Rýnom bola peklom. O tomto som hovoril v rámci toho vysielania v debate na telefón. A takto jednoducho som to zhrnul, že ak nechceme na Slovensku podobné veci, tak predsa musíme strážiť svoje hranice a nepúšťať týchto ľudí sem k nám. Ale tá samotná téma islamizácie a imigrantov nebola taká závažná v tomto obvinení, prakticky nehrala žiadnu rolu oproti tým obvineniam, ktoré sa týkali údajného hanobenia národa, rasy, presvedčenia a v súčine s paragrafom podniecovania hanobenia pre príslušnosť k nejakému národu, rasy, presvedčeniu a tak ďalej a tak ďalej. To sú tie, ja tomu hovorím, absolútne gumené, hlúpe paragrafy, ktoré sú tu iba na to, aby vedel systém trestať svojich politických oponentov za prakticky čokoľvek, čo povedia na akúkoľvek menšinu. Lebo akákoľvek kritika môže podľa slovenského trestného zákonu viesť k tomu, že motivujete iných ľudí k tomu, aby hanobili alebo vyhrážali sa menšinám a teda už páchate trestnú činnosť. To, že vám nikto do hlavy nevidí, nevie, ako to myslíte, to už je druhá vec, na to sú tu tí súdni znalcovia a tak ďalej. To znamená, ja som v tom rádiu práve hovoril často o svojich skúsenostiach z tohto výboru pre ľudské práva a národnostné menšiny a kritizoval som nie ani tak cigánsku komunitu, lebo tá len využíva, zase hovorím, netýka sa to tých slušných, keď nás NAKA počúva, čo nás určite počúva, netýka sa to tých slušných, tých, ktorí pracujú, tých, ktorí žijú normálne, vychovávajú svoje deti, týka sa to iba tej asociálnej časti. Tak
veľká časť tejto komunity jednoducho využíva sociálny systém, využíva podmienky, ktoré im nastavili politici. Oni by boli hlúpi, lebo z toho spôsobu ich života, z toho životného štýlu, ktorý si sami zvolili, kde sa rozhodli proste čerpať všetky výhody, ktoré im štát dáva, a keďže im ten štát tých výhod dáva naozaj veľa, tak jednoducho by boli hlúpi ich nevyužívať. A to je už generačný problém, pretože po generácie, celé generácie tu štát učí týchto ľudí, že dostanú bez práce, bez nejakej snahy všetko do rúk práve zadarmo. A ja som v tejto debate kritizoval práve bývalého premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica, ktorý prijal taký akčný plán riešenia cigánskej komunity, na ktorý vyčlenili 380 miliónov eur. To je neuveriteľný peniaz, 380 miliónov eur. Za to by sme postavili niekoľko sídlisk XY bytov pre mladé rodiny, zrekonštruovali nemocnice, proste za to sa dajú robiť zázraky v štáte. Tak on to zobral a použil to na riešenie toho cigánskeho problému. Sľuboval, že za roky 2013 až 2020 dojde k obrovskému posunu v rámci riešenia tejto problematiky a že využitie týchto peňazí bude mať zmysel, že to bude správne a že to pomôže. K čomu sme dospeli? Postavili sa ďalšie byty, ktoré stávali firmy spriateľené s politickou garnitúrou, tou vládnou. Postavili sa nové domy zadarmo pre týchto asociálov. Postavili sa im v tých osadách infraštruktúra, zaplatili sa im dlhy, postavilo sa či už sa zaviedla sa kanalizácia, elektrifikácia, zaviedli sa jednoducho inžinierské siete, tak ako ich poznáme, za ktoré samozrejme neplatia, tie peniaze slúžia na to, aby sa platili tieto dlhy po týchto ľuďoch. Ja opätovne prizvukujem, že tí, ktorí žijú poctivo a ktorí si vážia tieto veci, tak týchto si vážim aj ja, ale bohužiaľ väčšina prípadov, ktoré vnímam na vlastné oči a ktoré vidím sám, a to je teda podľa môjho názoru, jednoducho nešli tie peniaze tam, kde by reálne ísť mali. A toto som ja kritizoval v tej relácii, že takto hádzať, povedzme, že 150 miliónov eur si vyčlenil z toho programu iba na to, aby sa im postavili domy a byty zadarmo, že to nemá význam, že sú to vyhodené peniaze, že sú to peniaze, na ktorých sa zase len nabalia spriateľené mimovládne organizácie, firmy, a ešte aj k tým rádovým cigánom v tých osadách sa dostane len malá časť týchto peňazí, ale každopádne slušný pracujúci občan, či je Slovák, či je cigán, či je Maďar, to je jedno, ktorý platí štátu dane, z toho nebude mať nič. A hovoril som o tom, že keby sa tých 150 miliónov, ktoré dal len takto na bývanie a všetky ostatné veci zadarmo pre týchto ľudí použili radšej na stavanie domov a bytov pre mladé, slušné rodiny. A znovu je jedno, či slovenské, či cigánske, či maďarské, ale tie, ktoré žijú poctivo a ktoré chcú v tomto štáte vychovávať zodpovedne deti. Keby tie peniaze dal napríklad na rekonštrukciu nemocníc, tak by sa na Slovensku žilo o mnoho lepšie. Ale oni ich len tak vyhodili do vzduchu. Určite vám chodilo mnoho podnetu i od lidí, na základe ktorých ste si tvořil vlastní úsudek. Nehledě k tomu, že sám žijete v okresu Kežmarok, kde je ta situace, co se týče cikánského etnika, obzvláště palčivá. Něco jako u nás v České republice, v severních Čechách, na Mostecku, Litvínov, Janov, Chanov, já nevím, Chomutov, Jirkov a tak dále. Takže vy máte ty informace z první ruky přímo, protože tam žijete, jak jste poukazoval, na Bratislavčany, na Bratislavany, kteří vlastně jenom o tom hovoří, ale v podstatě vůbec nemají zblá šajnu ani o tom, jakým způsobem to tam chodí. Ale kolik různých podnětů nebo stížností od lidí na ohrožení nebo napadání ze strany cikánské komunity přistalo na vašem stole? Byly nějaké takové, protože v tom rozhovoru na rádiu Frontinu spadlo několik zmínek i o vlakových hlídkách, které jste uspořádali v roce 2016, to znamená, vy jste vyslyšeli nějaké volání lidí po vyšší bezpečnosti na východním Slovensku. Tak to, co se týká této témy a kriminality a sociálou, především na východnom a strednom Slovensku, toho, ako obťažujú ľudí, ako im ničia život, to sú tisíce a tisíce správ, mailov a už aj telefonátov, ktoré dostávam prakticky každý deň. Ja keby som ľuďom ukázal facebookovú poštu na mojej fanúšikovskej stránke v rámci tejto sociálnej siete, tam sú stovky a stovky ešte stále neprečítaných mailov, správ teda, na ktoré ja reálne nemám čas, kde sa práve tejto témy týkajú. Len včera som si trošku sadol nad tým a čítal som práve, keď hovoríme o okrese Kežmarok, ozvala sa mi jedna slečna z dediny Podhorany pri Kežmarku, ktorá mi písala, že je už zúfala, že jej detko každý rok zasadí zemiaky a že tento rok zasadil takisto ako vždy a vždy mu do tie asociály vyberú, že má len čas tej úrody, ale jasne, že tento rok už mu zničili prakticky celú úrodu, že on sa celý rok staral, proste dbal na to, aby to pole proste prosperovalo, aby mu to tie zemiaky vrátilo, ale jednoducho asociály mu to celé vybrali teraz v septembri, čiže nemá prakticky zo svojej úrody a zo svojej tvrdej práce nič. A určite viete si predstaviť človeka, ktorý celý život tvrdo pracuje, na staré kolená ešte chodí a drie niekde na poli a proste nejaká banda asociálov, ktorá
nechce nič robiť, len celý deň sa flákať, mu ešte aj toto príde zobrať, ukradnúť. Ako to asi musí vnímať ten človek, akú nespravodlivosť, akú zúfalosť musí cítiť. A takýchto správ ja dostávam stovky a tisíce. Polícia na to miesto prišla a viete, čo urobila? Dala každému z tých asociálov, ktorých priamo na tom poli chytili, ako nelegálne vykopávali jeho úrodu, dala im po 10 eur pokuty každému jednému z nich a povedali, že oni s tým ďalej nič viac robiť nemôžu, lebo to je 10 eur a to je všetko, proste taká škoda podľa nich vznikla a je to vybavené. Čiže oni zaplatia 10 eur, alebo ja nezaplatia. Príde potom možno nejaká exekúcia, ktorú im aj tak exekútor nemá čo zobrať, možno z tej sociálnej dávky 63 eur niečo. Čiže reálne oni tie pokuty ani len neplatia a veselo si páchajú trestnú činnosť a tí ľudia sú zúfali. Ale aj keď som bol v tej debate v tom rádiu Frontinus, tak... Tam boli telefonáty, tam boli SMSky, tam ľudia mohli písať maily a tam písal kopec ľudí a v drvivej väčšine si to môžete vypočuť, tí ľudia so mnou súhlasili. A ja som to poslúchal, presne tak. A boli ľudia z Žilinského kraja, kde je mizivé percento týchto asociálov oproti východnému Slovensku, lebo to sa vysielalo len v okolí mesta Žilina, kde naozaj tých cigánov sú tam nejakí, ale tých asociálov tam nie je tak veľa, ani zďaleka tak veľa ako na východe. A aj napriek tomu tí ľudia, ktorí tam žijú, majú tieto negatívne skúsenosti. A píšu mi. To znamená, keby sa to vysielalo niekde v Prešove alebo v Košiciach, tak tam by boli úplne, úplne iné reakcie. A okamžite po relácii, to bolo zaujímavé, prišli podnety na radu pre vysielanie retransmisiu, nie preto, že Mazurek tam niečo zle rozprával, ale že vraj debata bola jednostranná, že takáto platforma debaty, to znamená ten formát, že debatuje moderátor s politikom, jedným politikom, že je nepriateľná, že to je zaujaté, že moderátor tam nepredstavuje dostatočnú oponentúru na to, aby vedel proste koordinovať tie prejavy toho politika. Pritom každá jedna slovenská televízia bežne, pomaly každý večer vysiela debaty s politikmi, kde sedí jeden redaktor a jeden politik. Je to úplne štandardný format relácie, ale naviac v tej mojej relácii, kde som bol v Rádiu Frontinus, boli telefonáty, boli maily, boli SMSky. V tých reláciách v televízii to nie je. To znamená, ten argument o tom, že táto relácia bola zaujatá jednostranná a že redaktor nestačil na to, aby mohol vytvárať nejakú oponentúru, tá nemá nič spoločné s realitou. Ich štvalo to, ich hnevalo to, že tí ľudia, ktorí tam volali, písali, mali veľmi pozitívne reakcie na to, čo im tam hovorí poslanec Národnej rady zo strany, ktorú oni nemôžu ani cítiť, ktorú by najradšej videli zničenú, všetkých jej členov pozatváraných a tak ďalej. Čiže toto ich neskutočne nahnevalo a rádio, toto malé regionálne rádio dostalo od tejto skorumpovanej rady pre vysielanie retransmisiu 15 000 eur pokutu, čo je pre malé rádio likvidačná suma. Taká televízia Markíza alebo Joj, podobné veľké projekty, ktoré zarábajú milióny a milióny eur, tie dostávajú pokutu 5 000 eur, 10 000 eur za rôzne porušenia nejakých reklamných pravidel, ale malé regionálne rádio dostane 15 000 eur. A to, že je tá rada pre vysielanie retransmisiu skorumpovaná a poplatná politickému systému, je už podmienené iba tým faktom, že radu pre vysielanie retransmisiu volí parlament Slovenskej republiky. To znamená, politici si tam navolia tých ľudí, ktorí potom pokutujú takéto tzv. Neposlušné média. A išlo tam pri tejto pokute 15 000 eur za tú moju reláciu iba o to, aby ukázali všetkým ostatným takýmto malým regionálnym rádiam, projektom alebo proste akýmkoľvek médiám, ktoré by nám chceli dať priestor, že pozrite sa, zoberiete sa do vysielacie nejakého, do relácie nejakého Kotlebovca, dopadnete ako Frontinus a ani to neskúšajte riskovať. Úplne nás chcú vymazať z mediálneho priestoru. Áno, to je typické, oni vlastne sa snaží takýmto spôsobom postupovať, tak aby rozpojili vlastne to vnímání veřejnosti vůči této politické straně, Kotleba lidová strana Naše Slovensko. Rasismus funguje, jak víme, pouze ve směru k barevným menšinám, ale do bílého heterosexuálního pracujícího člověka se může kopat. Ten musí jenom držet hubu, platit a makat právě proto, aby byly peníze na ty, co makat nemusí. Takže na Slovensku, stejně jako v České republice, funguje tento fenomén takzvaného rasismu na ruby, stejně jako u nás v České republice. Vy jste mimo jiné mluvil o celé komunitě cikánských asociálů, hovořil jste i o tom, jak by měl stát zasáhnout, takže cikáni se z plození dětí nebudou moci dělat biznis. Jakým způsobem by měl podle vás stát zasáhnout? Myslíte, že stačí jenom podmínit příjem sociálních dávek anebo dávek na děti trvalou pracovní smlouvou nebo dětské přídavky podmínit pravidelnou docházkou do školy dětí? Myslíte, že by tohle jenom stačilo, že to je tak jednoduché? Tak to já vás chcem opravit v jedné věci. Ja keď som hovoril v tom rádiu Frontinus a práve to mi dali v podstate na vrub tej obžaloby, aby ma mohli odsúdiť, je to, že oni tvrdili, že ja som v tej svojej relácii, v tých svojich prejavoch hovoril o všetkých cigánoch ako takých. Že som proste
všetkých hádzal do jedného vreca a celú cigánsku menšinu, celú komunitu som označil za asociálov, čo by som nielenže musel byť šialený, ale ešte aj hlúpy, pretože aj ten najhlúpejší človek si predsa dokáže uvedomiť, že aj medzi tými cigánmi sú slušní ľudia, ktorí pracujú a že nemôžu byť všetci asociáli už len z princípu, proste nejakí slušní tam musia byť. Ale oni mi dali navrúb, že ja som ten najväčší hlupák a že ja som si to myslel. Čo je šialenstvo, samozrejme, pretože v tej relácii som opakovane hovoril o pozitívnych skúsenostiach so slušnými cigánmi, ale to jednoducho znalez. To se do toho rozsudku nedostalo, to potom si ještě probereme právě, protože to bylo vytržené z kontextu a tyto věty tam vůbec nebyly zahrnuté v tom rozsudku. To je velmi zajímavé. Čo sa týka tej pôrodnosti ako takej, to, čo ste spomínali, to sú jedné z metód riešení, ale nie je to úplne komplexné. Pretože nemôžeme teraz napríklad podmieniť vyplácanie sociálnych dávok iba na základe pracovnej zmluvy, pretože v mnohých regiónoch Slovenska, predovšetkým východného Slovenska, je nezamestnanosť aj 17-18%, niekde je to 22-23%. To sú šialené čísla a tí ľudia reálne, aj keby chceli, tak si tam tú prácu nevedia nájsť a takéto opatrenie by sa týkalo nielen osadníkov, ale aj rôznych slušných ľudí, ktorí proste majú len tú smolu, že vláda rozdistribuuje všetky štátne investície na západné Slovensko a že sa spolieha len na nejakých západných investorov a bez ohľadu príjma všetky proste nariadenia Európskej únie, ktoré znišili slovenské poľnohospodárstvo. Lenže my sme napríklad do Národnej rady dali taký návrh zákona, aby boli sociálne dávky vyplácané iba ľuďom, ktorí dosiahnu aspoň dosiahnu minimálne stredoškolské vzdelanie. Tam sme hovorili nie o maturite, ale o výučnom liste. To znamená, 2 roky stačia na strednej škole na to, aby ste dosiahli ten výučný list a mali nárok na tieto sociálne dávky. My sme hľadali totiž to takéto optimálne riešenie, ktoré by zahrňalo práve tú asociálnu časť cigánov, Slovákov, Maďarov, všetkých asociálov, to jedno ako majú farbu, a zároveň vyčlenilo tých slušných ľudí, ktorí sa snažia, ale ktorí majú možno tú smolu, že si nevedia nájsť prácu. A práve vzdelanie sa nám ukázalo ako ten najlepší faktor, pretože tam to ide až nad 90%, keď sa vezmu tieto osady, osadníkov, tak nad 90% ľudí tam nemá ukončené ani len základné vzdelanie. A preto by sme týmto práve tým vzdelanostným faktorom dokázali krásne vyčleniť tú skupinu asociálov od tých jednoducho slušných ľudí. Pretože z tých slušných zase 99% má aspoň ten výučný list z tej strednej školy. Tam vám stačí vychodiť 8 ročník základnej školy, idete povedzme na murára, na tesára, na niečo podobné. Jasne. To je úplne jednoduché, to zvládne naozaj prakticky takmer každý. Lenže sú tu aj iné problémy okrem týchto sociálnych dávok. Sú tu aj také problémy, že tu v nemocnici v Kežmarku, odkiaľ práve teraz s vami hovorím, je úplne bežnou vecou, že príde 13-ročná cigánka z osady, ktorá ide rodiť. 13-ročná a ide rodiť. A to nehovoríme o jednom, o dvoch, o stovkách a takto po celom východnom Slovensku o tisíckach prípadov. A veľmi často, čo je úplne šialenosť a tragédia, je otcom toho dieťaťa jej brat, jej otec, alebo niekto podobný z rodiny. Asi veľmi vieme dobre spočítať, veď veda nám ukázala, ale aj realita nám ukazuje, čo sa stane, keď prichádza na svet dieťa z nejakého takéhoto súrodeneckého vzťahu. Veľmi dobre vieme, aké defekty, aké poškodenia, aké problémy v živote toto dieťa má. Jednoducho plnohodnotný život asi prežiť nemôže. Čest tým výnimkám, ale tých je naozaj málo. A teraz si zoberte, že príde 13-ročná cigánka, rodí do nemocnice, ona si tam odrodí, príde tam jej brat, ktorý je otec toho dieťa, a spoločne odídu. A všetko je v pohode, všetko je v poriadku bez ohľadu na to, že tu došlo k spáchaniu trestného činu zneužívania maloletej osoby, pretože dieťa, dievča pod 15 rokov jednoducho nemôže mať na Slovensku sexuálny styk bez toho, aby to bolo páchanie trestného činu zneužívania maloletej osoby. Nikto na to nehľadí, polícia sa tvári, že sa nič nedieje. A zároveň tu došlo k ďalšiemu trestnému činu úplne očividnému, a to je k incestnému vzťahu, ktorý je priamo v trestnom zákone a v zákone o rodine na Slovensku definovaný ako trestný čin, to znamená súlož medzi príbuznými na Slovensku je trestným činom. Nie je problém. Príde 13-ročná cigánka, jej brat je jednoducho otec dieťaťa. Nemajú s tým vôbec problém, odíde z nemocnice, všetko je fajn. To znamená, jedna spáchala trestný čin, druhý spáchal trestný čin, všetko je v pohode, nikto to nerieši. A práve na toto my poukazujeme, hej, teraz znovu hovorím len o tých asociáloch, keď páni na nejaké počúvajú, netýka sa to všetkých cigánov. Ak je možné, že na Slovensku dochádza k takémuto obludnému porušovaniu práva, porušovaniu jednoducho trestného zákonníka a nikto s tým nič nerobí, tak kde je spravodlivosť? Čo robí minister vnútra? Viete, jedna ministerka vnútra sa snaží zakryť nejaké svoje politické kšefty, bývalý minister vnútra prijíma nekorupčné dary od svojich podnikateľských kamarátov, to znamená, dostane nejakých 100 000 eur, ale to je nekorupčný dar. Ale to tady známe Kaliho, no jasne. Áno, ale toto nikto nerieši. A to je presne ten problém, ktorý my chceme riešiť z pozície vlády. Keby niekto z našich poslancov
Francov bol dnes minister vnútra, niekto z našej strany, tak by predsa nemohlo dôjsť k tomu, aby takýto prípad ostal nepotrestaný. A keď urobíte 4-5 exemplárnych prípadov v každej jednej osade, v každej jednej, pretože sa to deje prakticky v každej, počúvame tu o 13-ročných prostitútkach, 12-ročných prostitútkach v Trebišovskej osade, hovorí sa na tom vo výbore pre ľudské práva a ja sa pýtam, čo robí polícia? Dnes nebola jedna osoba obvinená, však tam je celá riadená prostitúcia, činnosť proste 12-13 ročných detí v osade v Trebišove a všetko je fajn. Potom sa tam rozbehne syfilis, osýpky a všetko možné a potom sa tu začína riešiť proste epidemiologická situácia a nikto nikoho doteraz nepotrestal. Veď toto je šialenstvo. Čiže prijať nové zákony samozrejme musíme, ale 80% to riešenie toho problému stavia iba na tom, že na Slovensku nedochádza k dodržovaniu už teraz platných zákonov, pretože si z tých zákonov urobili srandu. Oni tie zákony nerešpektujú a polícia ich nevinucuje. To znamená, keď štát prestal vinucovať vlastné zákony, to, čo má sám písaný v trestnom zákonníku, ako chce mať rešpekt u ľudí, ktorí proste tieto zákony porušujú a vedia, že im za to nič nehrozí. Exposlanec Milan Mazurek z Kotlebovy lidové strany Naše Slovensko je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Písnička je na cestě a po ní budeme pokračovat dál v našem vysílání. Hezký večer. Exposlanec Milan Mazurek z Kotlebovy lidové strany Naše Slovensko je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Písnička je za námi, takže pokračujeme dále v našem povídání. Vy jste dále prohlásil: my nepotřebujeme nalévat 300 milionů eur za nějakých 7-8 roků do jedné komunity, stavět jim v cikánských osadách hřiště, které rozbíjí, školky, které rozbíjí. Nepotřebujeme učit zacházet s počítačem, tancovat, potřebujeme jim dát práci. Konec citace. Opět, těch 300 milionů, vy jste tady hovořil o 150 milionech, hovoříme tady i o 300 milionech eur, ne korun, ale eur, za 8 roků, což je skoro 9 miliard korun. To je nějaké konkrétní číslo, které jste získal na základě vašeho působení v tom výboru pro národnostní menšiny a lidská práva, nebo tady hovoříme o 150 milionech a teď tady hovoříme o 300 milionech. Tak jakým způsobem se vlastně řeší tahle situace? Tak to, čo sa týka toho čísla, ja som ho získal ešte dávno predtým, pretože ten projekt podpísal Robert Fico v roku 2012, on to predstavoval na tlačových konferenciách ako veľké riešenie cigánskeho problému a podobne. On bol na roky 2013 až roky 2020. Ja som sa pomýlil v tej relácii, pretože reálne číslo bolo až nejakých 380 miliónov, ale ten projekt bol rozdelený na nejaké časové etapy a samozrejme na etapy podľa využitia tých peňazí. To znamená, 150 miliónov eur z tých 380 bolo určených iba na riešenie bytovej a domovej otázky v osadách. V preklade byty a domy zadarmo. Hej, preto som hovoril o tých 150. A zvyšné boli určené na to, aby sa platilo školné, stavali nové škôlky, nové ihriska, nové školy, aby sa tým deťom dávali desiaty zadarmo, cesta do škôlok, do škôl zadarmo, autobusmi. Jednoducho zaplatili sa im dlhy, stavala sa infraštruktúra, proste všetko ostatné, čo si vieme predstaviť, čo slušným ľuďom nikto zadarmo nedá, ale im zadarmo to dajú, práve z daní tých slušných ľudí, ktorí to musia vytvoriť a preto tam dochádza k rozdeleniu týchto peňazí. A presne to, o čom som hovoril, to je jediná možnosť riešenia tohto problému. Ak my tých ľudí nedonútime, naozaj, že nedonútime pracovať, tak nikdy nedôjde k nejakému prispôsobeniu a keby aj neprispôsobeniu aspoň k tomu, aby nepáchali kriminalitu, aby rešpektovali zákony a aby sa báli páchať trestnú činnosť. To je úplne to základné, čo musíme docieliť, lebo to v súčasnosti na Slovensku nemáme. A hovoril som presne o tom, že keby sa tých 300 miliónov eur, celková tá čiastka toho projektu, alebo tých 380 teda, ospravedlňujem sa, keby sa tá čiastka použila na investície do vytvárania pracovných miest, napríklad v poľnohospodárstve, v rekonštrukcie ciest. Slovensko má obrovský problém s odlesňovaním, proste veľké firmy to tu devastujú, drancujú slovenské lesy. Keby sa zobrali osadníci a zaplatili sa tie peniaze na to, aby začali zalesňovať opäť slovenské územie, to, ktoré proste tie veľké firmy napojené na vládu proste zničili, ale samozrejme to by musela byť iná vláda, ktorá by to nechcela drancovať, ale to je iná téma. Jednoducho máme tu historické pamiatky. Slovensko je podľa mojich vedomostí krajina v Európe s najväčším počtom hradov a zámkov na kilometr štvorcový v prepočte na to územie. Ale tu sú hrady, zámky, zrúcaniny v otrasnom stave, v strašnom stave. To je kultúrne dedičstvo a pamiatky, ktoré môžeme začať rekonštruovať, opravovať, začať budovať. Turizmus jednoducho na Slovensku, tu sa nič nedeje. V poľnohospodárstve kedysi pracovalo viac ako 250 tisíc ľudí na Slovensku. Dnes ich tam nepracuje ani 50 tisíc ľudí. No, kde sme sa to dostali? Ja chápem, že robotizácia a technika proste niekde pokročila. A
ale nie až takým smerom, aby proste úplne zničili všetky družstva, zničili jednoducho produkciu, či už mlieka, či už jednoducho mesa, proste hovädzie meso a prakticky na Slovensku ako keby neprodukujeme úplne v minimálnych množstvách a podobne, že jednoducho tieto veci sme za 380 miliónov eur môžeme obnoviť na neuveriteľnej úrovni a práve tí ľudia z osád, ktorí nemajú vzdelanie, nemajú kvalifikáciu, nemajú žiadne kurzy, tí by tam mohli pracovať, pretože nepotrebujete veľkú kvalifikáciu, aby ste dokázali dojiť krávu, alebo hrabať seno po príklade, kosiť trávu, alebo jednoducho okopávať zemiaky, jednoducho hocičo, čo súvisí s činnosťou poľnohospodárstva. Lenže vláda proste na tieto veci kašle a stále ide, už od čias komunistov stále idú tou istou metódou. Dajme im všetko zadarmo a dúfajme, že sa to raz zmení. A jediné, čo sa zmenilo, je, že niekedy ich tu bolo na Slovensku 40-50 tisíc a dneska už hovoríme o 700-800 tisíc ľudí, ktorí proste žijú prevažne na východnom Slovensku a s ktorými je s väčšinou z nich obrovský problém. Zase česť voči tej slušnej pracujúcej menšine a práve ja stretávam pravidelne tu v Kešmarku mnohých slušných cigánov, ktorí mi hovoria, že im to vadí ešte viac ako nám, im to vadí ešte viac ako nám preto, že oni sú častokrát, bohužiaľ, je to pravda, házaní do jedného vreca s tými asociál. Áno, oni sú v podstate v té bublině, kde jednak většinoví bílí občané je vlastne mají za ty asociály a i cikáni samotní je mají zase za ty vyrhele, protože oni s nimi nepečou takzvaně. Oni s nimi netvoří tu komunitu těch asociálů. To znamená, že vlastně ani na jedné, ani na druhé straně to nemají vlastně na ručích hustláno. No veď přesně tak, máte pravdu. A toto ty lidé hovoria a jednoducho jim to vadí a častokrát mi hovoria, my už budeme volit vašu stranu a já jim hovorím, áno, je to pravda. Ak bude vládnout ľudová strana naše Slovensko, tak sa bude dariť lepšie všetkým slušným ľuďom, bez ohľadu na to, akú majú farbu, akú majú rasu alebo akú majú národnosť. Dôležité je to, ako sa jednoducho správajú, aký životný štýl si sami vybrali. Čiže oni to sami vnímajú, sami to vedia. Hovorili ste tiež napríklad o tých vlakových hliadkách. To bolo jeden z tých aspektov, to bol taký jeden prípad, bola to trasa asi Zvolen Levice na strednom Slovensku, juhu stredného Slovenska, kde tiež dosť veľké množstvo týchto obyvateľov. A stal sa taký prípad, že asociál vo vlaku súrovo, brutálne dobil mladú študentku, nejaké 19-20 ročné dievča, bili ju pestiami do hlavy, zlomili jej prst, škrtili ju a to iba preto, aby jej mohol ukradnúť 1 euro. A keď tá študentka zavolala políciu, samozrejme polícia prišla po neviem akom čase, keď už ten asociál dávno utiekol, ale podarilo sa im ho vypátrať a prišli na policajnú stanicu vo Zvolene v okresnom meste, tak na tú policajnú stanicu prišlo asi 5-6 aut, to je rodina toho asociála, ktorý ju dobil, vystúpili tam cigáni z tých aut a kričali na to dievča, že ju zabijú. Normálne pred policajnou stanicou skupina asociálu kričala pred policajtami, že zabijú dievča, ktoré sa len tesne predtým stalo terčom brutálneho trestného činu. Polícia musela naložiť toto dievča do policajných aut a v kordóne ju musela previesť do bezpečia, aby jej nič tie asociály neurobili. A ja vždy používam tento príklad, veď toto je šialenstvo. Keby ja som sa postavil pred policajnú stanicu a vyhrážal sa nejakému cigánovi, že ho zabijem, tak trvá asi 10 sekúnd, kým ležím na zemi v putách a dostanem 5 rokov basy na tvrdo, minimálne. Tí ľudia dodnes, ani jeden jediný z nich nebol trestne stíhaný, ani len trestne stíhaný, nie je to ešte obvinený alebo obžalovaný. To znamená, priamo pred políciou sa vyrážať zabitím. Všetko je v pohode, všetko je fajn, takto to funguje na Slovensku. A my sme sa jednoducho nahnevali, pretože ak polícia nechce zabezpečovať bezpečnosť ľudí a jediné, čo sa stará, je to, aby riešila nejaké mafiánske kauzy a zabezpečovala proste ochranu týchto ľudí alebo vyberala pokuty na cestách, tak proste sa o tú bezpečnosť tých ľudí budeme starať my, pretože je to náš národ, slovenský národ a nám záleží na tom, aby mladé dievčatá neboli dobíjane nejakými parazitmi iba kvôli nejakému jednému euru. A tak sme robili tieto vlakové hliadky po celom Slovensku. Najlepšie to funguje na trase Poprad Stará Ľubovňa, ktorá je považovaná za najnebezpečnejšiu trať na Slovensku. To máme od informácií od železničiarov, na ktorej je množstvo cigánskych osád a pravidelne sa tu dejú rôzne trestné činy, kriminalita, ale aj keď sa nedieje tá kriminalita, už len cestovať, si predstavte, sedíte vo vlaku, je vás tam 5-6 nejakých tých bielých Slovákov, dvaja traja slušní cigáni a nastúpi horda asociálov 30-40 osadníkov, smrdia, zapáchajú takým spôsobom, že sa to tam nedá vydržať, vrieskajú, kričia, hulákajú, hádajú sa, pomaly sa začnú biť. To znamená, nejak vás reálne neohrozujú, ale tá cesta vlakom je doslova ako za trest a modlite sa, aby ste už boli v cieľovej destinácii a mohli z toho pekla vystúpiť. Taká to je bežná realita. No a v prípade, že sú v tom vlaku naše hliadky,
riadky, tak čo sa deje? Zázrak, všetci títo asociáli pekne tiško sedia, pozerajú dopredu, do zeme, slušne sa rozprávajú, zápach samozrejme odstrániť nemôžeme, ale jednoducho nerobia problémy, nie sú pre ostatných cestujúcich takou veľkou prekážkou a tí ľudia nám ďakujú nám obrovským spôsobom, veď raz sa stalo, že bola televízia STV, štátna televízia na tejto trase, nastúpila v Starej Ľubovni a išla s nami až do Popradu a pýtali sa ľudí vo vlakoch, robili anketu, že čo si myslia o tých našich hliadkach. A mali tú smolu, naozaj akože z ich pohľadu tú smolu, že ani jeden z tých cestujúcich, ktorý tam bol, nepovedal na našu hliadku nič negatívne, iba pozitívne. A museli urobiť reportáž, kde boli iba pozitívne názory tých cestujúcich. A celá tá liberálna sekta z Bratislavy, mimovládkari, začali sa púšťať do slovenskej televízie, že ju platia Kotlebovci, že to je neuveriteľné, jasne, že to je reportáž. A oni sa vtedy hovorili, ale čo sme mali urobiť, keď ani jeden z tých cestujúcich nepovedal nič zlé? Kdyby tam byl aspoň jeden, tak oni byl samozřejmě rozmázli a udělali by z toho celou reportáž ohledně toho jednoho, že jo? Aspoň. No, ale to je právě že problém, že mnozí lidé si myslí, že k řešení sociálního napětí a vyloučených lokalit stačí namíchat takový kouzelný elixír, ve kterém se namixují sociální služby, sociální pracovník do každé cikánské rodiny, klub pro děti a teenagery, aby si hráli pod dozorem, aby kreslili obrázky a nevím, učili se tancovat, jak jsme o tom hovořili, nekvalifikovaná pomocná práce pro cikánské rodiče, snad nějaké doučování pro cikánské děti a tak dále. No a potom se přidá hodně represe, to znamená dohledová služba, asistenti prevence kriminality, kamerové systémy, simsalabim, elixír, namixovaný koktejl, jaksi nefunguje. Není to třeba proto, že tyto služby zajišťují neziskovky mimovládky většinou se sídlem v Praze nebo u vás v Bratislavě, které si otevírají pobočky v těch oblastech, kde sice je hodně cikánů, ale oni nemají vazby k tomu místu. Oni nemají vztahy s místní komunitou, lepší znalost a nějaké porozumění místní situace. Je to tak i u vás, že prostě partička pár stovek nagelovaných šamponů a hipstrů z bratislavských neziskovek mimovládek, ideálně s nějakým tím gender humanitním vzděláním, si uvědomilo, že prostě obhajovat cikánů, jenom o tom hovořit, je dnes velkým hitem a prostě to sype. Máte úplnou pravdu, my máme na Slovensku úplně ten istý problém. Trošku se ospravedlňujem za svůj hlas, jsem ještě trochu chorý. Jednoducho, mimovládne organizácie parazitujú na tomto probléme tak, ako nikto iný. Oni zabezpečujú absolútne nezmyselné veci. Ja keď som si študoval aj napríklad také akčné plány, pretože vláda Slovenskej republiky si niekedy v roku 2016-2017 uvedomila, že na Slovensku máme veľmi zaostalé regióny v porovnaní s Bratislavou, Trnavou, Nitrou a podobne, kde by bolo treba urobiť nejaké investície, aby jednoducho sa tá životná úroveň podla trošku vyššie, aby ľudia našli prácu a podobne. No tak samozrejme, čo urobili? Vytvorili nejakú komisiu, prišli s dotačným mechanizmom, hodili tam peniaze a títo prerozdeľujú ďalej. Väčšina z toho ide zase kamarátským firmám, proste je to len spôsob, ako si preprať peniaze zo štátneho rozpočtu do svojich vlastných firiem opätovne. Ale sú tam aj rôzne projekty pre mimovládne organizácie, ktoré sa snažia riešiť tento problém. A poviem príklady. V Krížovej vsi nejaký mimovládkar od niekde zo stredného Slovenska, to je v Prispišskej Belej, tu v Kežmarskom okrese, založil si tiež nejakú pobočku mimovládnej organizácie, začal tam riešiť tento problém, v podstate nakúpil týmto asociálom celkovo materiál na domy, byty proste zadarmo, aby si to mohli stavať. Vybavil u starostu povolenie, že môžu na síce nelegálnych pozemkoch, ale obec im to povolí stavať svoje domy. No a zaplatili im tam murárov, odborný dozor a tí, aby si jednoducho začali tie domy a byty stavať sami. To znamená, dali im všetko zadarmo. Hej. Ja som o tom komunikoval s mnohými ľuďmi, že keby napríklad oni dostali možnosť získať si povedzme stavebný materiál na svoj dom zadarmo, tak samozrejme s radosťou si ho tiež postavia zadarmo, lenže slušnému človeku toto nikto nedá. Ale ide o to, že ten projekt sa stretol s úplne tragickým koncom. Jednoducho tie domy sa nepostavili, nevyšlo to, proste tie peniaze sa stratili. Ten materiál tam nejaký ostal, alebo proste prišli s tým materiálom, tak do rána bol rozkradnutý, proste mali obrovské problémy, nepodarilo sa im tam v tej osade postaviť prakticky nič. Tak to došlo a to boli 10 000 eur, ktoré išli napríklad na takýto projekt. Iný projekt bol napríklad to, že sa vzalo 25 000 eur a urobil sa výlez z nejakej osady pri Prešove do tzv. Rómskej Samárie. Ja som tiež doteraz nevedel, asi ani vy neviete, že existuje nejaká Rómska Samária. To som zistil, lebo som si čítal ten projekt. To je vraj nejaká
socha nejakej cigánky na juhu Francúzska a oni zobrali, objednali autobus, zobrali asociálu z osady, nasadili ich do autobusu, previezli sa do Francúzska, tam im zaplatili hotel, 3 dní sa kúpali v mori, modlili sa pri soche a odviezli ich naspäť. A bum, 25 000 eur je proste preč. A organizáciu tohto školského výletu v podstate zobral ten hlavný koordinátor nejakých 3 000 eur iba za to, že naplánoval ten výlet. Čiže to bolo neuveriteľné a takýchto projektov je tu obrovské veľké množstvo. A vždy je tam nejaká mimovládna organizácia s takým honosným názvom integrácia, láska, porozumenie, komunita, priateľstvo, blá, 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 proste nezmyslí a títo ľudia perú tie peniaze, jedná radosť, vláda je šťastná, lebo vykazuje nejakú činnosť pred Európskou úniou, lebo oni nedajú na nikoho iného, ani médií sa tak neboja, ako sa boja Európskej únie. Európska únia chce vidieť výsledky, oni im predložia, pozrite, koľko projektov sme urobili, o, super, Európska komisia zatlieska, Slovensko sa snaží, je to fajn. No a tieto mimovládne organizácie, ale aj medzi tými mimovládkami sú nejaké čestné organizácie, ktoré sa naozaj snažia, len bohužiaľ z toho, čo ja som videl, to je môj názor, môže mi ho niekto zmeniť, tak sú v menšine. Väčšina je naozaj tých, ktoré vznikli iba preto, aby mohli parazitovať na tomto probléme. A tieto mimovládne organizácie sa potom do nás púšťajú a hovoria, akí oni sú rasisti, extrémisti, oni nechcú ten problém riešiť, pretože keby Kotleba ten problém vyriešil, tak sa tu reálne nič... Áno, príde o politické body, nie Kotleba, prišiel o politické body a Kotleba potrebuje, aby cigánsky problém existoval. Tak ja im vždy hovorím jednu vec. Ja žijem v tom kežmarskom okrese, kde už polovica obyvateľov je práve z tejto komunity. Mám tu svoje dieťa, chcem mať ďalšie deti, mám tu ženu a ja tu chcem ostať žiť. Ale ja si uvedomujem, že o 20 rokov sa tu žiť nebude dať, lebo to proste bude tak nebezpečné, tak zlé a tak proste nepríjemné, že budú ľudia musieť, ktorí budú mať na to, odtiaľ to utekať. A ja im poviem, že v mojom bytostnom prioritnom záujme je, aby sa tento problém vyriešil, pretože ja to tu pod Vysokými Tatrami milujem, chcem tu žiť a chcem tu ostať, ale proste je, jednoducho to nebude možné. To znamená, môjim záujmom je, aby sa to vyriešilo. A mne je úplne jedno, aj keď stratíme všetky politické body a vyrieši to nejaká iná štandardná politická strana, ktorá tam je, nech to riešia, nech to kľudne riešia, ale nech sa nám žije lepšie, lenže nerobia s tým nič. A práve opak je pravdou taký, že tie mimovládne organizácie, ktoré parazitujú na tom probléme, tie nechcú, aby sa ten problém vyriešil, pretože môžu čerpať ďalšie a ďalšie fondy, či už z Európskej únie, zo štátneho rozpočtu, len aby mohli problém nie vyriešiť, ale nekonečne riešiť a brať na to nekonečne veľké zdroje peňazí. To jenom možná, aby vám to na Slovensku nebylo tolik líto, jo? Tak my jsme tady v České republice měli kauzu takzvaného prasečáku v Letech u města Písek, kde se zjistilo, že byl cikánský pracovní tábor během druhé světové války. Pro cikánští aktivisté a spřízněné neziskovky mimovládky z toho udělali divné druhou Osvětim. Přitom se jednalo o pouhý pracovní tábor, ve kterém čeští četníci za druhé světové války museli cikány převychovat a naučit je pracovat pro říši, makat na pile, nevím, kácet stromy, řezat je a tak dále. A co se nestalo? Před 2 lety stát vysolil neuvěřitelných 459 milionů korun, necelých 500 000 000 korun, aby z tohoto profitujícího prasečáku vytvořili nějaký skanzen nebo památník na to, že cikáni museli kdysi pracovat a to v nich zřejmě zanechalo takový otřes i po 4 generacích, jak jejich prapradina musel prapracovat, že si to připomínají jako tragickou součást jejich historie a nyní my jim na to ještě platíme 459 milionů korun. Tak to jenom, aby vám nebylo líto, v České republice je to úplně stejné, akorát nikam se autobusem nejezdí, nebo aspoň tady doufám, možná, jo, ale já o tom nevím, jo, ale něco podobného se tady u nás děje, 500 000 000 na nějaký památník cikánského takzvaného holokaustu, který vlastně není úplně ještě 100% dokázaný, že tam něco takového probíhalo. To je jednoducho neuveritelné, veď poznám aj na Slovensku takéto projekty, taký veľký hádam až nie, ale takto plýtvať peniazmi daňových poplatníkov, to je jednoducho na hambu, to je výsmech všetkým slušným pracujúcim ľuďom priamo do tváre. Ja som si istý, že aj v Českej republike by sa za tú 500 000 000 českých korún podarilo vybudovať mnoho perspektívnych projektov pre mladé rodiny, bývanie pre mladé rodiny. Tiež tam máte ten problém, že mnoho ľudí odchádza za prácou do zahraničia. Takisto máte v Česku mnohé problémy, určite máte mnohé regióny, kde by mohlo dôjsť k nejakej rekonštrukcii nemocníc, k posileniu zdravotnej služby, k sanitkám a podobne a oni to dajú na to, aby si pripomínali to, že proste bol nejaký pracovný tábor niekde, kde reálne, ako vravíte vy, ja neviem, nemám tie informácie, nedochádzalo k nejakému mučeniu, vraždám, ale k práci.
Vy jste ve vašem lednovém januárovém projevu, myslím, že z roku 2019 nebo 17, teď si nejsem jistý, hovořil o islámu na půdě Národní rady Slovenské republiky jako o krutém, odporném a nelidském politickém systému a satansko-pedofilním dílu ďábla. Kdybychom tedy od té cikánské komunity přešli k tomu druhému nebo k té druhé části. A na tyto vaše výroky si stěžoval právě předseda Slovenské národní rady a také předseda Slovenské národní strany Andrej Danko, který proslul svým výrokem, že nikdo se nebude islámu vysmívat. A to prosím pěkně prohlásil šéf vlastenecké strany údajně tedy. A známa je také jeho cesta do Izraele v čase oslavy svátku Cyrila a Metoděje, tuším, že to bylo v roce 2017, kde poklekl před zdínářku. Vyříkal jste si to potom někdy s Andrejem Dankem? Tak to, ty výroky Andreja Danka o tom, že nikdo se nebude z islámu vysmívat, ty byly povedané právě v nadväznosti na to, co uznělo v Národnej rade. Ja som tam povedal, áno, že je to krutý a neľudský politický systém a môj kolega Stano Mizik to už nazval satansko-pedofilným dielom diabla. On vychádzal z toho, že ako človek je presvedčeným kresťanom a ako presvedčený kresťan vníma islám proste ako satanské dielo. Má na to právo, je to jeho viera a proste nikto mu to nemôže vziať. Čo sa týkalo toho pedofilného diela, tak asi narážal na proroka Mohameda, ktorý mal pohlavný styk s 12-ročným dievčaťom, čo jednoducho z pohľadu našej kultúry je pedofília a môžu sa moslimovia postaviť aj na hlavu, proste mať sex s 12-ročným dievčaťom. To je proste pedofília a ja už čisto z nejakých racionálnych, rozumných, z nejakých morálnych dôvodov by som nemohol nasledovať pedofíla jednoducho ako proroka. To je môj názor, hej. Niektorí ľudia môžu nasledovať pedofíla, iní nie, proste ja medzi tých ľudí nepatrím. Ja som narážal predovšetkým na právo šária, ktoré je aplikované v mnohých už aj európskych krajinách, bohužiaľ, lebo veď v Anglicku existujú normálne šária súdy, čo je šialenstvo, ale existuje, to je to úplne bežné. V Londýne je ich niekoľko desiatok. Tak narážal som práve na to, že tento neľudský systém proste v Európe nemá čo robiť. Proste odtíňanie končatín, bičovanie, kameňovanie, tresty smrťou a podobné veci. Proste to Európa už dávno, dávno prekonala, už sme sa dávno posunuli od stredoveku, ale dnes robia naši vlastní politici, zradcovia našich vlastných krajín všetko preto, aby to tu doviezli naspäť, aby ten stredovek jednoducho obnovili ešte možno s horšími dôsledkami, aké tu obyvateľstvo muselo zažívať kedysi, keď sa mučenie považovalo za bežnú formu výsluchu. No a čo sa týka toho Andreja Danka, tak práve to je tá tragédia, že on je človek, ktorý si hovorí, že je národný a kresťanský politik, ale stavia sa za všetkých iných, za všetky národnosti, za všetky iné národy, len nie za ten slovenský a za všetky iné viery, za všetky iné kultúry, len nie tú kresťanskú. A práve keď bol tam v Izraeli, tak tam mu zrejme nadiktovali nejaké tie noty a vrátil sa späť a prijal úplne šialený bezprecedentný návrh o tzv. Definícii antisemitizmu, ktorú na Slovensku zavádzali v Národnej rade. A to tady máme teď taky úplne ukopírované. V podstate tento týden sa to řešilo na zahraniční rade, vlastne minulý týden už. A to tady máme úplne taky a je podezření, že práve je to ukopírované od toho slovenského modelu. Navrhují tady. A mimochodem ten postoj proti antisemitizmu tady v České republice navrhují lidovci, to znamená křesťané, něco jako vaše KDH, tak tady to navrhuje Jan Bartošek, člen KDU ČSL. To znamená, že taky vlastně úplně stejné ty procesy se prostě kopírují do České republiky. Pozrite, my máme v trestnom zákone priamo zavedené to hanobenie národa, rasy, presvedčenia, ktoré sa vzťahuje na všetky národy. Samozrejme, aplikované to je na všetky národy, okrem slovenského. Slovenský hanobiť môžete, keď ste na Slovensku. Áno, áno, áno. Ale nemôžete hanobiť žiaden iný, predovšetkým tie etnické menšinové národy. Možno ešte český, poľský by ho dovolili hanobiť, ale taký napríklad nejakých Arabov, nejakých Turkov, alebo nejakých, nedaj Bože, Židov, tak to si v živote nedovolíte. No a nie je preto potrebné, keď už máme zakotvené v trestnom zákone takéto veci, aj keď ja napríklad s tým nesúhlasím, ja som zastanca úplnej slobody slova. Slobody slova, ktorá končí tam, keď niekto podnieťuje iného k činu. Hej. Nemôže byť slobodou slova napríklad to, keď niekto povie, poďme ho zabiť, poďme ho zlinčovať, poďme ho zavražiť alebo niečo. To už nie je sloboda slova. Hej. To je určitý podnet ku konaniu s tragickými následkami. Ale keď niekto povie svoj názor, to by ešte malo byť chránené slobodou slova. Ale dobre, to je môj názor, trestný zákon slovenský hovorí inak. Nie je ale preto potrebné, keď už máme teraz z toho ich pohľadu, z toho pohľadu tých ochrancov, všetkých menšín a tak ďalej, nie je predsa potrebné zavádzať ďalšiu špeciálnu definíciu, nejakú ďalšiu ochranu iba jedného konkrétneho národa, ktorý podľa sčítania obyvateľstva na Slovensku nemá ani 3000 členov, ani 3000 ľudí z nich tu nežije, ale proste potrebujeme prijať novú špeciálnu nejakú ochranu. A v tej definícii antisemitizmu, keď to máte teraz v Českej republike, úplne to isté, tam sú také šialené veci,
ako napríklad, že tvrdiť, že Ježiša Krista ukrižovali Židia, je považované za antisemitizmus. A ja som zapýtal Andreja Danka, on sedel vedľa mňa, a kto ho dal ukrižovať, pán Danko, povedzte nám. A mlčal ako taký zmoknutý pes a nevedel odpovedať. A ja sa pýtam, je toto normálne? Dokonca tam je napísané priamo, nie, možno úplne nepriamo, nepamätám si presne tie statek, ale že kritika štátu Izrael je len iná forma skrytého antisemitizmu. To je úplne presne, ale to tam úplne presne prednášal Jan Bartošek, že vás predušil, ja sa omlúvam, ale presne tento spôsob tam prednášal. Vy môžete kritizovať stát Izrael, ale kritika státu Izrael už je považovaná za skrytý antisemitismus. To znamená, jaká kritika Izraela ešte není antisemitismus? To nikto neví. No, veď, ale to je to šialenstvo. Veď premiér Izraela, Netanyahu, verejne prehlási, že ak ho ľudia zvolia, tak on anektuje ďalších 800 kilometrov cudzieho územia. To znamená, on napadne cudzí štát, ak ho ľudia zvolia. On to povie vo volebnej programe. A ja... Akože už napadli Golany vlastne, Golanské výšiny už anektovali v Vietnu. To akože celý väčšina Izraela leží na nelegálne získanom území, ale to je na inú debatu. Jasne. Ale ako je možné, že jeden politik vo volebnom programe, nie politik, premiér štátu, proste povie, že on, keď ho zvolia, tak za odmenu napadne iný štát a anektuje jeho územie, čo medzinárodné právo neuznáva. A ja teraz, keď ho budem kritizovať za tento šialený počin, za tento vojnový počin, za ktorý by mali byť okamžite na Izrael prijaté medzinárodné sankcie, hej, lebo za nezmysly dávajú sankcie na Rusko, ale sankcie na Izrael za takéto otvorené podporovanie vojenskej agresie, tak to je v poriadku, tam sankcie nebudú, tak ja za takúto kritiku Netanyahua a izraelskej vlády môžem ísť normálne že do väzenia za antisemitizmus, veď to je šialené. A keď som hovoril napríklad tesne potom, v tej dobe sa stal ten prípad, že izraelská armáda postrieľala asi 50 palestinských civilistov, ktorí protestovali, nič nerobili, nehádzali kamene, neútočili, nepúšťali rakety, ale protestovali na vlastnej strane hraníc kvôli nejakej veci ohľadom toho, že nepúšťajú tehotné ženy rodiť do nemocníc a tak ďalej, proste, že tým Izraelom spôsobuje obrovské problémy. Oni protestovali na vlastnej strane hraníc a tí vojaci ich z toho 6-metrového múru, ktorý tam v Izraeli majú, lebo inak liberáli tvrdia, že múry a hradby nefungujú, ale v Izraeli to zázračne funguje. Čiže proste Trumpova stena na juhu s Mexikom nebude fungovať, maďarský plot nebude fungovať, ale Izrael plot funguje. To je zázračný čarovný plot. Áno. No a oni tam postrieľali 50 civilistov a ja som vyzýval liberálov v parlamente, vyzýval som tých proizraelských, veď to odsúďte, veď keby toto spravilo Rusko, tak tu škriekate ako blázni, strieľate ohňostroje, barikadujete ruskú ambasádu, ale spraví to Izrael, zabije 50 ľudí len tak v priebehu jedného dňa a všetko je v poriadku. Všetko je v poriadku, z akého dôvodu? A potom príde táto paródia na politika, tento kapitán Danko a predniesie túto šialenú definíciu, ktorá nie je definícia, ktorá prakticky zakazuje akúkoľvek kritiku Izraela a akúkoľvek kritiku Židov ako národa. Nemôžete kritizovať nič, lebo čokoľvek bude môcť byť považované za antisemitizmus. Čiže to je jednoducho šialenosť. A keď to ešte dáva politik, ktorý si hovorí, že je národný a kresťanský, tak to už ani ten najväčší hlúpak s prepáčením mu nemôže veriť absolútne nič z toho, čo hovorí alebo čo proklamuje o nejakých svojich hodnotách. Tak ještě před písničkou pojďme zpátky k vašim výrokům. Dokonce Robert Fico, předseda strany Smer a bývalý premiér, se nechal slyšet, že jste řekl jenom to, co si myslí téměř celý národ. Za to na něj Eduard Chmelár podal trestní oznámení a dokonce si ho předvolal LGBT premiér váš Peter Pellegrini a začal ho také vyšetřovat Národní kriminální agentura, takzvaná NAKA. Vnímáte tento výrok Roberta Fica jako podporu pro vás, anebo jako jenom líbivý marketingový tah Roberta Fica, protože Smer řešil v podstatě politiku cikanského etnika, když měl tu možnost od roku 2006, když s vámi Robert Fico tak vřele souhlasil. Vy jste to konec konců zmínil s odkazem na knihu profesora Surmánka z Prešovské univerzity, který byl vaším asistentem v Rádiu Frontinus, jak Robert Fico řešil problematiku cikanského etnika v těch 300 milionů nebo 380 milionů od roku 2012 do 2020. Takže takto to řešil Smer. Tak jak vnímáte v tomto kontextu výroky Roberta Fica jakoby na vaši podporu? Tu je niekoľko zaujímavých faktov. Za prvé, keby som ja hovoril verejne to, čo hovoril Robert Fico v roku 2001 na mítingu v Krupine, to sú tie verejne zaznamenané jeho prejavy, kde hovorí, že asociál so sekerou už nebude viac ako slušný občan a že proste cigáni si nebudú robiť splodenie deti biznis a podobne. On to hovoril úplne tvrdými otvorenými slovami. Keby som toto ja teraz povedal, tak mi napária 2-3 roky minimálne tvrdej basy. No ale čo je dôležité, tak Robert Fico toto hovoril v roku 2001, potom bol trikrát premiérom, to znamená skoro 12 rokov.
rokov vládol, ešte reálne jeho vlastná strana je najsilnejšou vládnou stranou a v prieskumoch dosahuje najväčšie čísla, ale tak, ako sa darí asociálom a mimovládnych organizáciám, ktoré parazitujú na tomto probléme, sa nedarilo ešte nikdy ako za vlády Roberta Fica. Ja som to spočiatku nechápal, pretože ja som v tom rádiu kritizoval práve Fica, pretože práve Fico je autorom všetkých týchto vecí, ktoré smerovali k tomu, že sa stovky miliónov eur z daní ľudí dajú týmto asociálom zadarmo. Práve Fica, ktorý sprosto oklamal všetkých svojich voličov, ktorým sľuboval, že tento problém bude riešiť, ale urobil presný opak. Lenže pochopil som jednu vec. Robert Fico sa teraz, viete, topí v obrovských kauzách. Majú tam obrovské spojitosti s Marianom Kočnerom, ktorý je podozrivý z toho, že dal zavraždiť Jána Kuciaka a Martinu Kušnírovú, respektíve, že bol nejaký prostredník pri tej objednávke tej vraždy. A Smer sa teraz snaží vykľuť akýmkoľvek spôsobom zo spojitosti s týmto Kočnerom. No a faktom je ten, že Robert Fico ako skúsený politik si dokáže uvedomiť, čo reálne musí urobiť tak, aby vedel prekryť všetky tieto mediálne kauzy. On má takú fantastickú vlastnosť, že keď sa riešila nejaká korupčná kauza Smeru napríklad, tak on išiel na kubánsku ambasádu zagratulovať Fidelovi Castrovi k narodeninám a všetky tie liberálne hlúpe médiá sa to začali riešiť, aký je Fidel Castro diktátor, aké to je hrozné, aké Fico veci urobil, a Fico sa len rehotal iba z toho dôvodu, že vedel, že u jeho voličov to neuškodí, ale zároveň médiá už riešia úplne inú tému a odbočili od tých jeho kauz, tých jeho rozkrádania a všetkého ostatného. A toto isté urobil aj teraz. On proste vyšiel s týmto videom, že vlastne Mazurek povedal len pravdu, že myslí si to celý národ, čo je fakt, proste myslí si to drvivá väčšina obyvateľov Slovenska, pretože vidia, ako to v skutočnosti je, to si nemôžeme predtým zatvárať oči, môže kľudne začať zatvárať po jednom všetkých, Paluda, Králik a všetci ostatní sudcovia. Ale išlo mu v skutočnosti o dve veci. Za prvé, prekryť mediálne kauzy, a to sa mu podarilo fantasticky, lebo 3 dni neriešili televízne noviny, politici, média, nič iné, len ako si Fico dovolil na čo také povedať o Mazurekovi. Takže všetky kauzy Kočnera tak boli prekryté, mal svätý pokoj, vedel, že u jeho voličov mu to nemá ako uškodiť. Zároveň chcel sa trošku zalíškať našim voličom, chcel im ukázať, že pozrite, veď ja som úplne taký istý ako Mazurek, ja si myslím to. Jasne, jasne. Ja som ten extrémista, on je ten extrémista, ale ja som ten úplne v pohode, fajnový ňuňu cukríček, mňa môžete voliť a máte istotu, že ja to budem riešiť, samozrejme, dajte mu ešte jednu šancu, možno keď tam bude 28 rokov, potom už to začne konečne riešiť. No a zároveň sa chcel trošku možno aj pripomenúť svojim vlastným voličom, že pozrite, Smer na to myslí, Smer to chce riešiť, Smer si to uvedomuje a tak ďalej a tak ďalej. A čo sa týka Eduarda Chmelára, to znamená, z Ficovej strany to bol politický kalkul, hej, tam nešlo o žiadne proste sympatie, nič iné, a ja ani o Ficovej sympatie nestojím, lebo to, čo všetko on napáchal na Slovensku, tomu musí byť raz zrátané úplne iným spôsobom, ale z Ficovej strany išlo o to, aby proste získal nejaké ďalšie politické body a prekryl mediálne kauzy. To bola jednoduchá vec, to proste každý rozumný človek prečíta. Neprečíta to ale taký nerozumný človek, ako je napríklad Edko Chmelár, ktorý si zakladá tú svoju stranu socialisti a podobne. A ja som mal vždy ten problém, a som to už raz spomínal v nejakom vysielaní, že mnoho ľudí vníma Eda Chmelára v takom pozitívnom svetle, aj národne a kresťansky orientovaní ľudia, a to preto, že on kritizuje Spojené štáty americké, kritizuje ich zahraničnú politiku, trošku tak reálne, racionálnejšie sa pozerá na Rusko a hovorí, že proste nie je to tak, že všetko to zlo ide z Ruska a tak ďalej. Čiže hovorí mnohom pravdu a tí ľudia sú z toho častokrát pomýlení. Ja som im vždy vravil, že pozrite, Edo Chmelár je falošná alternatíva, je nasadený, je to v podstate človek, ktorý nemá absolútne nič spoločné s nejakou národnou politikou. To je za prvé podľa mňa presvedčený komunista, to je môj názor. A za druhé, je to človek, ktorý stále melie niečo o fašizme, rasizme, nacizme, fašistov, extrémistov vidí úplne všade, sa mu o nich sníva. A tí ľudia to ako tak, ako keby nechceli vnímať, lebo stále im prišlo, trošku imponovalo to, čo hovoril. Ale to, čo urobil teraz Chmelár, že podal to trestné oznámenie na Fica a napísal ten svoj šialený status o tom, ako to je strašné, ako to je podpora neonacistu Mazureka a podobné blúznenia, tak ukázal všetkým tým ľuďom, ktorým ja som musel hodiny a hodiny vysvetľovať, že Edo Chmelár je falošná nasadená alternatíva, že to nie je človek, ktorému môžete veriť. Všetkým tým ľuďom ukázal, že to, čo som hovoril ja, bola pravda. A keď si aj pozriete tie komentáre, ak ich už nepremázal, tí ľudia mu nenormálne vynadali, tí ľudia mu naložili tak, ako si zaslúži, a všetci písali: pán Chmelár, ja som vám veril, dôveroval, ale vy ste sa zbláznili, akí fašisti, rasisti, už s tým prestante, už je to trápne a tak ďalej. Čiže on vlastne ten svoj začiatočný politický projekt socialisti, ktorý si budoval aj na tom, že získa nejaký národných
voličov, si ho odpálil. Odpálil si ho úplne krásne a ja sa musím za to ako politik ľudovej strany naše Slovensko poďakovať. Kľudne nech podávať ďalšie trestné oznámenia, nech stratí úplne všetkých, okrem tých skalných komunistických sympatizantov. Před písničkou ještě připomeňme průzkum magazínu 1, ve kterém hlasovalo 3063 lidí, ze kterých 91% vyjádřilo absolutní souhlas s vašimi výroky. Posloucháte Svobodný vysílač, exposlanec Milan Mazurek z Kotlebovy lidové strany Naše Slovensko je hostem u nás na Svobodné vysílači a po písničce pojedeme dál. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, dobrý poslech. Exposlanec Milan Mazurek z Kotlebovy lidové strany Naše Slovensko je hostem u nás na Svobodném vysílači. Vy stále posloucháte naše vysílání a pokračujeme dál po písničce. Ta vaše krasavice, která se z aktivistky kolem zapáchající skládky komunálního odpadu v Pezinku stala prezidentkou, Zuzana Čaputová, to byl asi jediný její kvalifikační předpoklad pro tuto funkci, tak ta poznamenala, že jako země Slovensko potřebuje mít velmi jasné meze svobody projevu. Takovéto výroky byly za tou mezí prý podle ní a nepřispívají k ničemu. Určitě ne k řešením. Konec citace Zuzany Čaputové. Myslíte, že Zuzana Sereš Čaputová nepřiměřeně jak si zasahuje do určování, co je podle ní svoboda projevu a co už podle ní není? Protože tady v České republice máme několik zhrzených prezidentských kandidátů z roku 2018, jako je třeba Jiří Drahoš, nebo Marek Hilšer, anebo Pavel Fischer, kteří se sice na post prezidenta nevyšplhali, nedostali, ale za to se jako mstu za to, za nezvolení prezidentem dostali aspoň do toho senátu a tam škodí a s vaší Zuzanou Sereš Čaputovou si asi příliš nezadají. Myslíte, že Zuzana Čaputová by se měla zdržet určování a vymezování svobody slova, nebo co je svobody slova, co ona vnímá jako svobodu slova a co už je za hranou, anebo na to má podle vás politické právo z titulu své funkce? Ja vám poviem, ako ja vnímam tú našu krásnu Barbie, ktorá sedí v prezidentskom paláci. Ja ju vnímam ako ženu, ktorá jednoducho má na sebe takú pokladničku a kto do nej strčí to 1-2 eurá, tak to ona reálne bude spievať. A to sú tie jej poradcovia. Oni jej povedia, teraz musíš povedať, že Macron je skvelý, tak Macron je skvelý. Teraz Putin je zlý, Putin je najhorší. Teraz Ukrajina je super, Ukrajine sa darí, Ukrajina je fajn. Ona podľa mňa nemá nejaký žiaden vlastný názor. Ona je vycvičený marketingový produkt svojich poradcov, ona plní vôľu progresívneho Slovenska. Čo jej napíšu, to prečíta. To je klon Andreja Kisku, to ani nie je nejaká svojprávna osoba, to je jednoducho bábka v rukách týchto ľudí, ale to je môj názor. Hej. Niekto iný si môže myslieť niečo iné, niekto iný môže písať oslavné ódy na to, aké krásne šaty má a niečo podobné. Ja vidím pri týchto všetkých, oni si hovoria, že liberáli, ale môžeme im hovoriť liberáli tu ich nálepkou, ale v skutočnosti sú neomarxisti. Tak pri všetkých týchto ľuďoch vnímam jednu vec, a že oni robia všetko preto, aby sa postupne pekne vrátili do tej doby 50. rokov, do tej doby politických procesov, do doby stalinských čistiek, politických väzení, gulagov. A keby mohli, tak nás tam všetkých kľudne pošlu, aby sme jednoducho nezacláňali tomu ich multikultúrnemu raju, ktorý tu chcú samozrejme vybudovať. Teda ja vnímam, a to som už povedal, ten svoj názor na slobodu slova, že sloboda slova nemá byť obmedzovaná, že keď si môže čokoľvek myslieť, akýkoľvek hlúposť, akýkoľvek človek, tak ho za to nemáme posielať do väzenia v prípade, ak reálne nepodniečuje k nejakému konaniu. A zavádza také gumené a hlúpe paragrafy, ako my máme v trestnom zákone, ako ona ich obhajuje, že podniecovanie, hanobenia a vyhrážania sa osobám pre ich príslušnosť, veď to je hlúposť, pretože čokoľvek, čo ja poviem, môže možno v myšlienkach nejakého iného, jednoduchšieho človeka predsa podnietiť k nejakému vyhrážaniu sa a teraz ja som zodpovedný za konanie niekoho úplne iného, iba za to, že kritizujem, že objektívne kritizujem na základe faktov nejakú skupinu obyvateľstva. Veď poďme sa baviť, nemám problém, proste povedzme, toto a toto sa urobilo, posadte vedľa mňa Fica, posadte vedľa mňa Irenku Biháriovú z Ľudia proti rasizmu mimovládky, z Globseku Daniela Mila, ktorý pracoval pre ministerstvo vnútra ako odborník na extrémizmus, posadte ich vedľa mňa a môžu mi hovoriť, aké úžasné pokroky dosiahli pri riešení tohto problému. Ale nebudeme debatovať na hrade v Bratislave, zoberiem ich debatovať do Luncoviec, do Podhorian, do osád na východnom Slovensku, do Jarovníc a tam mi to budú ukazovať, aké je to všetko super, aké je to fajn, aké pokroky oni dosiahli, ako sa ľuďom na Slovensku vďaka ich práci a vďaka čerpaní tých peňazí žije lepšie. A to isté platí o Čaputovej. Ona teraz nedávno bola v Košiciach a hovorila tam o tom, v reakcii samozrejme na moje výroky, tam išla do nejakej cigánskej školy a hovorila tam o tom, aký máme úžasný študent
študentov rómskych, nadaných, ktorí sa snažia, ktorí majú, študujú vysoké školy a tak ďalej. Veď to je skvelé, ja to plne podporujem. Ja som nikdy nepovedal, že to nepodporujem. Ja som šťastný z toho, že tu máme takýchto ľudí, ktorí sa snažia. Ale nechoďte im vysvetľovať niečo, pani Čaputová. Choďte do tej osady tým, ktorí sú neprispôsobiví. Darmo vy pôjdete niekde za tými prispôsobivými, za tými normálnymi, tými slušnými, o ktorých všetci vieme, že žijú normálnym životom a budete hovoriť, akí sú skvelí, akí sú fantastickí. Veď sú takí istí ako aj ostatní ľudia, takí istí fantastickí sú aj iní študenti, povedzme bielej farby pleti, Slováci, Maďari, a nepotrebujete im zdôrazňovať, akí sú úžasní, len preto, že majú nejakú farbu pleti. Ale choďte do tej osady, k tým asociálom a im choďte vysvetľovať, aký majú žiť, ako sa majú správať. A jednoducho, a ešte, čo ma úplne dojalo, že už sa vraj nemá používať ani slovo cigán, že je to jednoducho rasizmus. Sami cigáni mi raz do relácie volali, niektorí to podporovali a niektorí povedali, to je rasizmus používať slovo cigán. A ja im hovorím, dobre, v poriadku, na Slovensku existuje taká skupina, možno ju poznáte aj v Česku, sa volá Cigánsky diabli. A ja hovorím, v poriadku, choďte za touto skupinou, to sú veľmi, veľmi bohatí cigáni, ktorí vystupujú v televíziách, na silvestroch a na takýchto veciach. Oni hrajú na úsliach a tak, proste klasická cigánska hudba. A to sú veľmi, veľmi bohatí ľudia. Hovorím, choďte za nimi a keď sa oni premenujú na rómsky diabli, potom ja budem používať tiež slovo Róm. Pretože oni sami sa označujú za cigánov a ja mám byť rasista, keď používam ich vlastné slovo, tak ako ešte sme sa snáď úplne nezbláznili a nebudem to proste kvitovať. Ale čo je ešte jedna zaujímavosť, týka sa toho môjho súdu a toho môjho vzťahu k tejto menšine. Na súde bol vypovedať jeden môj kamarát, dobrý kamarát, vyrastali sme spolu na jednej ulici, hrali sme spolu rôzne športy, hokejbal sme spolu hrávali v jednom týme, proste navštevovali sme sa, jednoducho boli sme normálni kamaráti, chodili sme spolu vonku, stále sme kamaráti, aj keď on teraz odišiel do zahraničia. A on je cigán, hej? On je cigán, ale ja som to nikdy nevnímal nejak negatívne. Ale... No ja som práve slyšel, že Porta ho zamítla, nebo ten tričlený senát ho zamítol, jeho vypoveď. Nemal som dôvod ho vnímať akokoľvek negatívne, veď sme vyrastali na jednej ulici, vždy to bol slušný, inteligentný, zodpovedný chalan, dobre sa učil, skončil strednú školu, nastúpil na vysokú, síce ju nedokončil, lebo išiel pracovať do zahraničia, to je normálne, normálna bežná prax. Nemal som dôvod ho vnímať nejak negatívne. A s týmto chalanom, s týmto cigánom, slušným cigánom, ja som bol v auguste 2016 na dovolenke v Taliansku na týždeň. Jasne, tej dovolenky je kopec fotiek a tak ďalej. Tie fotky som dával do spisu a tak. A oni tvrdia s úplne plnou vážnosťou, tí sudcovia, ten prokurátor a vyšetrovatelia, že ja som síce bol v auguste 2016 na dovolenke v Taliansku s cigánom, ja strašný rasista, extrémista, ale v októbri 2016 som už nenávidel všetkých cigánov, všetkým som šíril nenávisť. Veď oni sú blázni. A potom prišiel vypovedať tento môj kamarát a hovoril tam o tom, že nikdy som sa nechoval rasisticky v jeho prítomnosti. Že som ho podnieťoval k tomu, aby išiel študovať vysokú školu, že je to dôležité, že proste sme boli kamaráti úplne v pohode, že som mu veľakrát pomohol, že normálne fungujeme, žiadna proste bariéra nejakého rasového extrémizmu medzi nami neexistovala. Ale sudca sa postavil v odôvodňovaní rozsudku a povedal, že táto výpoveď pre súdny proces nie je dôležitá, lebo sa netýka témy. Takže akože keď príde vypovedať slušný, pracujúci, zodpovedný, normálny cigánsky chalán, ktorého si veľmi vážim a ktorý naozaj môže byť vzorom aj pre ďalších, príde vypovedať v môj prospekt a povie, že to tak nie je, tak tá výpoveď pre súd nie je dôležitá. Na špecializovanom trestnom súde to urobil sudca Igor Králik a na najvyššom súde to urobil Paluda. Jednoducho, tá výpoveď nie je dôležitá. A čo je zaujímavé, tak prokurátor Tomáš Honc, ale aj vyšetrovateľ pán Vladislav Javorek, ktorí snajali toho špičkového znalca Maxa Štojera zo Sorošovej univerzity v Maďarsku, tak títo ľudia sa snažili, normálne sa snažili nájsť nejakého cigána, ktorý príde vypovedať a bude hovoriť o tom, ako sa ho tie výroky dotkli, lebo potrebovali nejaké takéto svedectvo. Našli jedného nejakého po dlhej dobe z nejakej žilinskej bytovky alebo niečo tak. A ten povedal, že on tomu ani, ja som si čítal tú jeho výpoveď, že on tomu vlastne ani nerozumie, že on nechápe, čo to tam Mazurek hovoril, že jeho sa to nedotýka, že on nevie, že on proste tomu nechápe. A keď sme prišli na súd, tak tento prokurátor povedal, že on netrvá na výpovedi toho cigána, ktorého sám pritom chcel, aby vypovedal, pretože mal údajne povedať, ako sa ho dotkli tie výroky, ale už netrval na jeho výpovedi, lebo nebola samozrejme v prospech obžaloby. To znamená, z toho prokurátora, z toho, ktorý má byť žalobca, sa stal v skutočnosti obyčajný prenasledovateľ. On ma chcel zničiť za každú cenu a keď čítal na najvyššom súde pán sudca Paluda ten rozsudok, tak tomu svietili očka, rehotal sa, veselý, šťastný ten Tomáš Honc, že konečne vyhral nejaký prípad, podarilo sa im odsúdiť Mazureka za absurdnú hlúposť, že jednoducho, lebo ja stále tvrdím, ako som aj povedal už teraz raz, oni ma neodsúdili za to, že by som bol rasista. Oni mi normálne priskli nejakú nálepku, že ja som úplne hlúpy, lebo ja si normálne, akože seriózne, vážne myslím,
že všetci cigáni sú asociáli a neprispôsobiví. A bez ohľadu na to, že ja som bol cigánom 2 mesiace predtým na dovolenke, bez ohľadu na to, že bol vypovedať môj prospech, bez ohľadu na to, že tu s nimi žijem a že proste mám normálne vzťahy, ja proste si myslím, že všetci sú asociáli a že je to proste fakt. Normálne takúto nálepku mi priskli, čo je nezmysel a ani najväčší hlupák si ju nemôže myslieť. Vy jste dokonce před soudem zpochybnil autenticitu záznamu z rozhlasové debaty, kterou soudu dodal provozovatel Rádia Frontinus na dvou CD nosičích. Tady už nehovoříme ani o vytržených pár větách z celého toho dvouhodinového, nebo jak dlouho trval ten pořad, z celého toho pořadu, ale hovoříme o podezření z manipulace se samotným audiozáznamem. Třeba, že ten záznam je vystavený stále na kanále YouTube. Jste přesvědčení o tom, že tam došlo k nějakému účelovému sestříhání záznamu v rámci důkazního materiálu, který byl potom předložen k posuzování v rámci vyšetřovatele té tříčlenné porotě. My máme senátu. Na Slovensku máme taký problém, že ľudia, ktorí pracujú v médiách, sú buď úplne hlúpi, alebo tak neuveriteľne zaujatí, že dokážu napísať akúkoľvek hlúposť. Oni normálne boli na tom súdnom pojednávaní na najvyššom súde a reportér z denníka N si to tam zaznamenával a napísal článok o tom, že vlastne Mazurek sa snažil spochybniť svoje vlastné slová, že tvrdiť, že on ich vlastne nepovedal. Aj keď k ničomu takému na súde nedošlo, on to tam jednoducho dal a veľa ďalších médií to prebralo ako fakt, veď prečo si overovať zdravie, prečo sa opýtať napríklad Mazureka, že či to urobil, to nie je potrebné, napísal to denník N, tak to bude pravda. No a veľa ľudí ma konfrontovalo s tým, že to prečo si hovoril, že ty si to nepovedal, však to je všade verejné, ale ja som povedal, ja som toto nikdy neurobil. To, že v denníku N zamestnávajú analfabetov, ktorí nedokážu pochopiť, čo prebieha na súde, to nie je môj problém. A vyšlo v skutočnosti o to, že na Slovensku, tak ako aj všade inde, je určitý trestný poriadok. Trestný poriadok upravuje postupy vyšetrovateľov, prokurátorov, jednoducho obhajcov, sudcov, proste celý priebeh trestného konania, obžaloba, obhajoba, práva na opravné prostriedky a tak ďalej, tak, aby boli zabezpečené všetky práva toho človeka, ktorý je obžalovaný. A keď ten trestný poriadok existuje, tak sa ním musí riadiť aj vyšetrovateľ, aj prokurátor, aj každý. A problémom v tomto prípade bolo, že to nadobudnutie dôkazov a tie dôkazy, tie CDčka, ktoré dostal aj znalec, ktoré použil na to, aby napísal ten svoj zaujatý, nezmyselný znalecký posudok, tak všetky tieto boli do spisu získané v rozpore s trestným poriadkom. Analyzoval to môj právnik, ktorý je v podstate špica v týchto veciach, mal XY pojednávanie na najvyššom súde a presne pozná trestný poriadok od A po Z. A jednoducho ani sudca, ani nikto iný nepoprel, že tam došlo k porušeniu trestného poriadku a my sme sa teda nepokúšali o to, aby niekto povedal, že to som ja nepovedal, že ja som v tom rádiu nebol, že ja som tie vety nepovedal, ale išlo nám o to, že keď ja som obžalovaný a oni robia všetko preto, aby ma zničili, tak ja využijem všetky práva, ktoré mám na to, aby som sa proti tomuto linču bránil, a tak som využil aj to právo, že sme napadli ten dôkaz ako taký, že bol do spisu pribratý nelegálne proti trestnému poriadku a preto neho by môže byť prihliadané. A teraz je úplne jedno, čo si o tom kto môže myslieť. Keď ten trestný poriadok je takto napísaný, tak proste tí vyšetrovatelia by sa ním mali riadiť, ale oni sa tým neriadili a proste sudca proste nemal s tým problém. Nie, to je v poriadku, to vôbec nezáleží na tom, to je jednoducho OK. Čiže ten trestný poriadok bol pošľapaný. Ďalšia takáto vec, ktorá sa týkala toho istého, bolo napríklad, že v trestnom poriadku je jasne napísané, že znalec musí svoj znalecký sľub zložiť ústne, či už na súde, alebo pred vyšetrovateľom, to neviem teraz presne. A ten znalec, ktorý robil môj znalecký posudok, sa priznal, že on ten sľub skladal poštou, že ho podpísal a poslal ho poštou, čo je v rozpore s trestným poriadkom a už len z toho dôvodu nemohlo byť na znalecký posudok vôbec prihliadané. Aj to sudca zhodil zo stola. A nie preto, že by povedal, že nie, je to v súlade s trestným poriadkom, ale našiel si nejaké iné dôvody. V tomto prípade nemusíme dozerať na trestný poriadok, lebo to a to. Tak potom aj to môj právnik sa ma to pýtal, na čo ten trestný poriadok máme, keď my na ňo nemusíme pozerať, keď on tam len tak pre srandu králikov, že jednoducho nie je potrebné ho dodržiavať. Čiže nešlo tu o to spochybňovať nejakú autenticitu prejavu, ale išlo o to spochybniť dôkaz ako taký, ktorý bol získaný nelegálne. A môžu si ľudia myslieť o tom, že proste no dobre, využil akékoľvek možnosti, aby sa bránil. Ale ja znovu prizvukujem, oni využili všetko proti mne. Každú drobnosť, všetko, čo mohli, použili proti mne a snažili sa ma zničiť, zobrali si zaujatého sudcu, zaujatého znalca a ja by som bol hlúpy, keby som zneužil všetky prostriedky na to, aby som sa prostě proti ním bránil. Takže když oni to dělají, tak je to dobře, a když vy to děláte, je to špatně. Samozřejmě. Tak.
Tak. Ještě mě zajímalo tady, máte informace, vy jste tvrdil, že soudce, vyšetřovatel, prokurátor a tak dále byli zaujatí. Informace, které třeba nemusí být ověřené, že by na váš proces byly vybíraní účelově předem ten správný vyšetřovatel NAKA, prokurátor, soudní znalec nebo soudci s předem zadaným úkolem, sejměte ho. Samozřejmě ti to mají být vybíraní náhodně, ale tak víme, jak to chodí. Třeba prokurátorem úřadu speciální prokuratury, to jsme zmínili, byl Tomáš Honz, který vás označil za rasistického extrémistu. On ta slova zkombinoval úplně geniálně dohromady, aby to bylo úplně co nejsilnější. Soudce, který vedl tříčlenný senát nejvyššího soudu, byl Petr Paluda. Soudním znalcem byl například Max Steuer, jak jste ho také zmínil, typické slovenské jméno a příjmení mimochodem, kterého jste nařkl z předpojatosti vůči vaší straně. Co je to za člověka? Kdo je soudní znalec Max Steuer? Víme o něm něco? Vy jste ho dokonce označil za žida, což v kontextu vašich výroků o holokaustu, ze kterých vás též prý viní, u něj převládá spíše ta emocionální, tedy předpojetá složka, spíše než nějaká chladná rozvaha, racionální, pragmatické úvahy. Vidíte v tom určitý střet, morální dilema v jeho případě, protože on skládal, jak jste uvedl, poštou tu přísahu soudního znalce. Byl z maďarské Serešovy univerzity, nebo je z maďarské Serešovy univerzity. To jsou docela zajímavé a zásadní symptomy, které se vůbec v médiích necitují. Tak to je, keď vám poviem celú tu genézu toho šialenstva, ktoré sa udialo, tak nebudete veriť tomu, že za toto ma reálne mohli odsúdiť, že takýto komický, takýto cirkusový súdny spor reálne mohol prebiehať. Dôležité je ale ozrejme to, že ja za žiadne výroky o holokauste nie som ani súdený, ani obviňovaný, ani nič podobné. To bola v podstate vyfabrikovaná taká habaďúra, ktorú vyskúšali na začiatku volebného obdobia, ktorú okamžite prešovská kriminálna krajská polícia zvrhla zo stola, vyšetrovala to generálna prokuratúra, uznala, že nie, že to je nezmysel, že nemá nič spoločné. Ale čo je dôležité, tak vybrali si vyšetrovateľa Vladislava Javorika. Ja som toho človeka nepoznal, nevedel som, čo je zač a tak ďalej. Zdal sa mi ako normálny, férový, vyhováral sa mi na to, že on chudák to len dostal na stôl, čo on s tým musí robiť a tak ďalej. Potom som ho na súde špecializovanom videl v družnej debate s Tomášom Honcom, teda prokurátorom, aj znalcom Maxom Steuerom, debatovali, čiže jasné, on to len dostal na stôl, on chudáčik za to nemôže. Tento vyšetrovateľ si vybral úplne zhodou náhod, neviem akých všetkých, znalca na extrémizmus Maxa Steuera, ktorý nikdy v živote znalcom nebol, nikdy nebol zapísaný v žiadnom zozname znalcov, ktorý mal posudzovať moje výroky, aj napriek tomu, že bol blogerom denníka N a v tom denníku N opakovane písal články proti ľudovej strane naše Slovensko, písal o nás, že sme nebezpečenstvo pre demokraciu, že sme ohrozenie slobody slova, že sme jednoducho nebezpečná extrémistická organizácia. To znamená, ten Javorek vedel, že Steuer je zaujatý voči nám a už len z toho dôvodu predsa nemôžete brať znalca, ktorý dopredu je zaujatý voči osobe, ktorú ide posudzovať. On bol zaujatý proti celej našej strane a keď posudzuje poslanca tejto strany, tak asi to v podstate nemôže dopadnúť nejak nezaujato. No a tento Max Steuer, on bol v tej dobe bakalár, on nemal ani ukončené vysokoškolské vzdelanie druhého stupňa, mal bakalára z politológie vyštudovaného na Sorošovej univerzite tam v Maďarsku, alebo to bolo tak, že bakalára mal vyštudovaného z politológie na Komenskej univerzite v Bratislave a dokončoval si magisterský titul na tej Sorošovej univerzite v Budapešti. Okrem toho pracoval a mal stáže, keď som čítal jeho životopis v XY mimovládnych organizáciách, liberálnych, tých, ktoré nás nenávidia, proste útočia na nás a tak ďalej. A tento človek, ktorý mal nejaké základné politologické vzdelanie, robil znalecký posudok voči mojej osobe, v ktorom, áno, znalecký posudok skladal poštou v rozpore s trestným poriadkom a tak ďalej, proste porušil všetko, čo sa dalo, nikdy znalcom nebol. A tento človek jednoducho vytrhol z kontextu asi 4 moje výroky a všetko ostatné v relácii proste zavrhol, aj napriek tomu, že relácia trvala dlhšie ako hodinu a pol, že tam bolo množstvo pozitívnych vyjadrení na slušných cigánov. On to úplne odignoroval, on si vybral len tých pár výrokov, tie vytrhol z kontextu a v nejakých nezmyselných konšteláciách sa im snažil prisudzovať také nezmyselné výrazy, že som tomu až nechápal, teda významy. A smutné je, že pán vyšetrovateľ Vladislav Javorek mu dával otázky, v rámci ktorých mal vypracovať ten znalecký posudok, ktoré sa týkali napríklad posudzovania či už politologických otázok, právnych otázok, psychologických dôsledkov a tak ďalej. Trestný poriadok na Slovensku hovorí jasne o právnych otázkach. Znalec nesmie vo svojom posudku vôbec ani len uvažovať. Tie môže posudzovať iba súd. On nemôže v znaleckom posudku posudzovať právne otázky. On to robil bez ohľadu na to, ani nemal právne vzdelanie, nemohol to robiť, ale robil to, nebol s tým problém. Takisto posudzoval psychologické otázky, sociologické
politické otázky v tom znaleckom posudku, aj napriek tomu, že mal vyštudovanú politológiu. A všetko to vytrhol z kontextu. Zopakujme si, robil blogera pre denníka N, písal proti nám a tak ďalej. To znamená, už zaujatejší človek a menej kompetentný človek snaď ani len nemôže byť. A veriť teda tomu, že pán Javorek si ho vybral náhodou, že to bol ten ideálny človek, a k tomu môže veriť, kto chce, ale ja jednoducho nie. No a keď bol tento človek vypovedať na súde, tak on opakovane tvrdil to, že to, čo ja tvrdím, tie moje výroky a tak ďalej, budú smerovať k udalostiam, ktoré poznáme z dejín druhej svetovej vojny, poznáme ich z dejín Weimarskej republiky v Nemecku, poznáme ich z toho, ako boli prenasledovaní Židia, a že to, čo Mazurek hovorí, to presne nakoniec povedie k prenasledovaniu Židov tak, ako sme ich poznali predtým. Ja som na to pozeral, ja som neveril vlastným očiam a ušiam proste, čo to ten človek rozpráva. A tak som sa ho opýtal, ja som sa ho opýtal normálne, že či nie je židovskej národnosti. Lebo ak by bol židovskej národnosti, tak nie len to všetko, že už je zaujatý, tak ak on je židovskej národnosti a je presvedčený o tom, že moje výroky budú smerovať k nejakému potlačovaniu práv židovskej národnosti, aj napriek tomu, že je to absurdný nezmysel, ale on by bol o tom presvedčený, tak ešte viac musí byť zaujatý predsa voči mne. Veď to je logika. A ja som sa ho opýtal, či je Žid, on mi na to neodpovedal, tak som sa pýtal, akú má národnosť. On mi na to odpovedal, že on je slovenský občan. A ja som mu povedal, že ale občianstvo a národnosť je niečo. A vyhýbal sa tej otázke, odmietal na to odpovedať, tak mi bolo všetko jasné. Samozrejme, tak som povedal, že podľa môjho názoru, a to nemám nič proti Židom ani nič, proste celkovo to je nezmysel, čo médiá s toho samozrejme zrobili niečo úplne iné. Povedal som, že podľa môjho názoru tento znalec je Žid, vzhľadom na to, ako sa snaží vyviesť týchto otázok, a on sám je presvedčený o tom, že moje výroky budú smerovať nejak k hanobeniu, potlačaniu Židov alebo niečo podobné, aj keď si o to myslím, že je to nezmysel, ale on si to myslí a už aj z toho dôvodu je zaujatý. A okrem toho tam existovali samozrejme všetky tie ostatné dôvody. Vytrhol to z kontextu, písal blogy, bol zaujatý a tak ďalej. No a čo sa týka prokurátora Tomáša Honca, ktorý zase bol v družnej debate s, ako som spomínal, aj s znalcom, aj s vyšetrovateľom, uh-huh. Tak tento človek zhodou okolností samozrejme dostal na stôl každú jednu kauzu týkajúcu sa našej politickej strany. Všetko, či už ide, sú náhodičky, či už ide o vyšetrovanie Mariana Kotlebu, Stanislava Mizíka, Antona Grňa a ďalších našich ľudí, Michala Buchtu, proste ľudí, ktorí fungujú v našej strane a ktorí sú obviňovaní na základe toho istého, čo ja, nezmyslov. A vždy to dostane na stôl ten istý prokurátor Tomáš Honc. To znamená sama náhoda. A to, že si vybrali zase sudcu Igora Králika, zase náhoda, ktorý bol proste s Tomášom Honcom kamarát, to bolo vidno s tým prokurátorom, pretože oni spoločne vchádzali, vychádzali jednými dverami z jednej sudcovskej kancelárie. A keď som sa pýtal právnika, že či je normálne, aby prokurátor chodil so sudcom do jeho kancelárie počas pojednávania, že to nie je normálne, to sa nesmie, ale on to tam robil. A keď som to namietal, tak to samozrejme zase zvrhli zo stola, že to je hlúposť, čo hovorím. Že on si môže chodiť východom, ktorý chce. No ale to nie je východ, lebo tam nikoho iného nepustili, len jeho a sudcu, ale dobre, v pohode. Aj toto je zrejme v poriadku. No a ten sudca Igor Králik, on už v marci alebo v apríli 2016, keď sme sa dostali do Národnej rady, písal, alebo hovoril, vyjadroval sa v denníku N, či v denníku SME o to, že ľudová strana Naše Slovensko je nebezpečný politický subjekt a že určite musí prísť opäť doba, keď budú prenasledovaní alebo zatváraní a súdení politickí zločinci. On toto povedal normálne v denníku SME a tešil sa na to, že musí prísť doba, lebo extrémisti znovu preberajú moc a podobné hlúposti. A toho sudcu som dostal ja úplne zase zhodou náhod, proste. Sudcu, ktorý nás neznáša, ktorý nás proste je zaujatý. A na najvyššom súde, keď už som videl, že to skončilo v Senáte sudcu Paludu, už som vedel, že je o vec vystarané, asi tak povedať, ale mal som ešte takú malú nádej, že možno si zachovať nejakú tú profesionálnu česť. Mýlil som sa, potom som vlastne zistil, že on ešte kandidoval za liberálnu stranu, ultraliberálnu fanatickú, ktorá nás najviac nenávidí v parlamente za tú SAS, Sloboda a Solidarita, je Richard Sulík. Richard Sulík. A on za ňu kandidoval do Národnej rady. A že to je sudca, ktorý proste... ktorý je vydierateľný, lebo má za sebou veľké kauzy a všetko podobné. No a tak to aj dopadlo. Čiže náhodne som dostal vyšetrovateľa, ktorý bol kamarát so znalcom, ktorý ma nenávidel, ktorý bol zaujatý, ktorý bol kamarát zase s prokurátorom, ktorý dostával všetky naše kauzy, ktorý nás takisto nenávidí, ako to len ide, ktorý bol kamarát so sudcom, ktorý proste hovoril o tom, že sa teší na prenasledovanie politických oponentov z našej politickej strany, a následne to dostal ešte sudca na najvyššom súde, ktorý nás vždy nenávidel a ktorý je otvorený liberál. Všetko náhody, všetko fajn, všetko
všetko je v súlade so zákonom, s dobrými mravmi a s trestným poriadkom. Asi tak to prebiehalo. Ten, to jsou neuvěřitelné historky, v podstatě to je už úplně systémová mafie v rozkládu struktur, velmi sofistikovaně, takže opravdu se to nedá nějakým způsobem zákonně posuzovat, takže je to protizákonné a v podstatě všechno je v souladu se zákonem, akorát, že ty náhody, tam je prostě mnoho náhod seřazených v rámci logické struktury řetězce za sebou. Totiž ten tříčlenný senát nejvyššího soudu vedený soudcem Petrem Paludem tento rok ještě dokonce zpřísnil loňský rozsudek, protože prvoinstanční specializovaný soud Banské Bystrici vám už 20. prosince decembra 2017 vyměřil pokutu 5000 eur, 129 500 korun asi zhruba, což potvrdila tehdy mluvčí Andrea Predajňová, a tu pokutu potom odvolací nejvyšší soud vedený soudcem Petrem Paludem, jak jsme o něm hovořili, zvýšil 3. září septembra tohoto roku 2019 na oněch 10 000 eur. Zaplatil jste ještě to pokutu nebo hodláte ji zaplatit? Takto. Je pravda, že sudca nejvyššího soudu Paluda zdvojnásobil ten trest, asi se mu to zdalo málo za prejavy 5000 eur a pol roka penia v prípade, že nezaplatíte, tak mi dal 10 000 eur. Len tak pre takú zaujímavosť pre poslucháčov, tak pán Tomáš Honc sa odvolal voči tomu rozhodnutiu špecializovaného trestného súdu tiež ako ja. Jemu sa ten trest samozrejme zdal nízky, že 5000 eur pre Mazureka a strata poslaneckého mandátu, prvá v histórii Slovenskej republiky, to by bolo slabé, potrebujeme niečo viac. A on navrhoval, aby som si za vlastné náklady zaplatil mesačné školenie o tzv. Rómskom holokauste. Áno, tam som mal chodiť, tam by ma natáčali kamery a všetko, tam by som počúval o tom, ako trpeli. Proste chceli zo mňa zrobiť vyčenú opičku, ponížiť ma, jednoducho zosmiešiť, neviem čo všetko. Súdca to zamietol, hej, na najvyššom súde povedal, že to nie je adekvátny trest, ale 10 000 eur mu môžeme dať, že to je proste v poriadku. No ale čo sa týka samotného rozsudku, tak ja som ho do dnešného dňa, aj napriek tomu, že to bolo 3. septembra, nedostal, to znamená, ja mám ani platobný príkaz, ani rozsudok, ani nič v rukách. Čiže on, čo viem, tak má 30 dní na to, aby vyhotovil rozsudok, takže musím ešte čakať. A keď mi to príde, tak samozrejme budem to musieť uhradiť, pretože uvažoval som, priznám sa, aj nad takou myšlienkou nezaplatiť to, ale uvažoval som iba v tých rozmedziach, že čo môže systému ublížiť najviac. Keby ja som teraz nastúpil do väzenia, príklad, a celú volebnú kampaň, lebo vo februári máme parlamentné voľby na Slovensku, a celú volebnú kampaň by som bol nepoužiteľný pre stranu, a zároveň by som z toho väzenia možno vyšiel niekedy v marci, v apríli, už po voľbách, a tie ďalšie 4 roky by som nemohol ani pôsobiť v parlamente, lebo by som nemal šancu byť zvolený, tak asi to väzenie by bolo pre nich to úplne najideálnejšie. Tak som si povedal, dobre, v tomto prípade zaplatím a uvidíme, čo bude ďalej. Ideme do tvrdej volebnej kampane a musíme ich poraziť, lebo každý, aj liberál, aj fanatik, ktorý ma musí nenávidieť alebo niečo podobné, musí uznať, že tento súdny proces nebol jednoducho v poriadku, že toto všetko, čo sa udialo, všetky tieto náhody a všetky tie veci ostatné okolo toho proste nemôžu slúžiť na to, aby odsúdili človeka. Veď to bolo šialenstvo. Toľko hlúpostí, toľko náhod, toľko porušení trestného poriadku, ktoré sa udiali v mojom prípade, a vždy sudca na to nehľadel, proste z nejakého dôvodu to odmietol, tak to jednoducho nemôžeme akceptovať. A ešte jednu takú perlu vám poviem. Keď som bol na tom najvyššom súde, tak bol posledný pojednávací deň, to bol znamená tretí pojednávací deň. On bol asi mesiac od posledného pojednávacieho dňa. A tam boli vypočutí poslední dvaja svedkovia, bolo tam ukončené dokazovanie, vysporadovanie sa s nejakými rozporami vo výpovediach a boli čítané záverečné reči. 4 hodiny tam boli čítané záverečné reči a okamžite potom, ako dočítal môj posledný advokát záverečnú reč, sudca povedal: "Postavte sa, vypočujte si rozsudok v mene Slovenskej republiky." To znamená pár sekúnd potom, ako dočítal záverečnú reč. Ja som sa pýtal, tam a potom odsúdil samozrejme, ja som sa pýtal právnikov, že či sa už niekedy s takým niečom stretli, a môj advokát, ktorý má obrovské množstvo proste prípadov za sebou, ktorý je naozaj elita Banskej Bystrici, mi povedal, že také niečo ešte nikdy v živote nezažil. Nikdy, že by sudca okamžite po dočítaní záverečných rečí povedal: "Postavte sa, vypočujte si rozsudok." Že najkračšiu pauzu zažil zatiaľ pol hodinu, keď sudca povedal, že dajte mi pol hodinu na rozmyslenie a čítame si rozsudok. Ale že býva to bežne aj týždeň, niekedy aj mesiac, keď sudca povie: "Dobre, o mesiac pojednávanie, kde si vypočujete rozsudok, aby si to premyslel." Ale to špičkový sudca, pán Igor Krtek, to povedal pár sekúnd po záverečných rečiach. To znamená, on mal ten rozsudok pekne odôvodnený, napísaný na ňom 17 listov.
ten rozsudok mal napísaný ešte pred začatím toho pojednávacieho dňa, teda pred ukončením dokazovania, kde boli zhrnuté všetky fakty. Čiže tam bolo úplne jedno 28 advokátov, či by sme predložili akéhokoľvek svedka, jednoducho tí ľudia ma chceli odsúdiť a odmal ten rozsudok pripravený predom. A keď aj toto liberáli povedia, že toto je v poriadku, že toto sa môže diať, že sudca má ešte pred pojednávacím dňom, pred ukončením všetkých týchto vecí pripravený rozsudok, tak potom s Bohom demokracia, s Bohom sloboda slova, vraťme sa naspäť, kde do stalinských časov, keď proste bolo to iba o tom, že obvinený prišiel na súd a tam ho trebalo odsúdiť, vymysleli si paragrafy a bolo to vybavené. To, lebo to bolo to isté v mojom prípade. Tak to je opravdu neuvěřitelné. Každopádně vaši advokáté byli Peter Kupka a Tomáš Rosina a právě váš advokát prohlásil, že proti rozsudku podá mimořádný opravný prostředek, který ale nemá vliv na tento pravomocný rozsudek, prostě nemá odkladný účinek. Vy jste byl tedy zbavený poslaneckého mandátu. Nahradí vás krajský předseda LSNS z Trenčíně Milan Špáník, což potvrdil váš poslanec Martin Beluský. Ovšem Milan Špáník ale už v župních volbách 2017, ale také v komunálních 2018 kandidoval jako nezávislý nebo za podporu Národní koalice. Je tedy Milan Špáník členem LSNS, jak to vlastně je? Takto Milan Špáník bol krajským predsedom v Trenčianskom kraji asi do roku 2017, ak si dobre pamätám, a teraz už členom ľudovej strany Naše Slovensko nie je. Pôsobí asi v nejakej inej strane, alebo ja neviem. A v parlamente ja som v podstate od tej chvíle, keď ma zbavili toho mandátu, nebol. Ale viem jednoducho, že nenastúpil do nášho klubu, že stal sa nezávislým. Je to jeho slobodné rozhodnutie. A ja by som sa za takéto rozhodnutie, ja hovorím, čo by som ja urobil, ja by som sa za takéto rozhodnutie musel hanbiť, lebo kandidoval som za nejakú politickú stranu, tá strana ma nominovala, som sa do parlamentu dostal a potom ich všetkých proste opľujem a idem preč. To je môj názor, hej, môže si o tom myslieť, kto chce, čo chce. A ešte za takých okolností, že vlastne proti tej strane ide celý systém, súdy a všetko a snažia sa ju zničiť a ešte pridám tomu trošku do kotla, aby nebolo málo. Takže to je môj názor, on má na to právo, takto to funguje v tomto štáte, no ale to musia zhodnotiť zase voliči, že čo urobil, či je to správne a či to má takto fungovať. Můžete alespoň kandidovat v příštích volbách, nebo i to vám zakázali? V podstatě vy vlastně nemůžete kandidovat příští rok ve volbách pouze v případě, kdybyste tu uloženou pokutu nezaplatil, ale pokud ji zaplatíte, tak kandidovat moc budete. Samozřejmě, já ak tu pokutu zaplatím, teda, tak kandidovať budem môcť, pôjdem normálne kandidovať do Národnej rady. Viete, ja častokrát počúvam od nejakých liberálnych kolegov, liberálnych poslancov, poslancov štandardných politických strán. Poviem príklad, Lucia Nikolsonová je slovenská europoslankyňa, teraz je predsedníčkou výboru Európskej únie pre sociálne veci a tak ďalej. A to je od Tomase Nikolsona, ktorý spolupracoval s Janom Kuciakom? To je jeho bývalá žena. No a táto pani Nikolsonová povedala, že ona síce ide kandidovať do Európskeho parlamentu, uvidí, či bude zvolená, ale pôjde kandidovať aj do Národnej rady potom 3/4 roka na to, ako bude zvolená, alebo skoro na to, potom ako bude zvolená do Európskeho parlamentu. Dobre, môžeme si o tom myslieť, čo chceme, ale mňa zaujal ten jeden aspekt toho celého, čo povedala, že ona povedala, že ona pôjde kandidovať do Národnej rady. A ja sa pýtam, že aká demokracia funguje v strane SAS, pretože ja z mojej pozície si nemôžem dovoliť povedať, že ja idem kandidovať do Národnej rady. O tom nerozhodujem ja, o tom rozhoduje predsedníctvo strany. Ja môžem vyjadriť záujem kandidovať, ale predsedníctvo strany musí demokraticky rozhodnúť, koho na tú kandidátnu listinu nominuje. Ale očividne v tej SAS si každý povie, idem kandidovať, nejdem kandidovať, že aká demokracia, aké veci tam fungujú. Čiže ľudová strana Naše Slovensko je demokratickou stranou. Ak ma predsedníctvo nominuje na kandidatúru, tak kandidovať pôjdem. Čiže uvidíme to a aktuálne začína volebná kampaň. Ja som pripravený robiť všetko naozaj preto, tak ako ma motivovali teraz títo sudcovia, tak ma ešte nemotivoval, hádam, nikto. Urobiť všetko preto, aby som takéto veci proste do budúcnosti zabránil, aby sa to na Slovensku mohlo trochu pohnúť dopredu. Lebo nie je možné, že poslanci Národnej rady sú odsudzovaní a zbavovaní mandátu za svoj názor. Veď si zoberte tú tragédiu, že občania Slovenskej republiky, obyvatelia, ten ľud, ktorý má tvoriť tú moc, od ktorého má vychádzať moc v štáte, si navolí svojich zástupcov, ktorí majú reprezentovať jeho názor a príde nikým nevolená súdna moc
kto vie kým reprezentovaná, kto vie kým financovaná, kto vie kým vydieraná, proste hocičo. Ľudia, ktorí neboli zvolení, ktorí nemajú mandát demokraticky získaný vo voľbách, a títo ľudia budú odoberať mandáty poslancom, ktorých si navolili ľudia. To znamená, oni neumlčiavajú toho poslanca. Oni metodicky umlčiavajú všetkých tých ľudí, ktorí mu dali hlas, lebo oni ho tam chceli, ale nejaký sudca si povedal, on tam nebude. A teraz, keby som spáchal nejaký korupčný škandál, keby som niekoho okradol, niekoho zabil, niekoho dobil, kľudne, nech ma odvolajú, nie je to v poriadku. Ale mňa oni odvolali za prejavenie politického názoru, s ktorým, ako sme počuli, súhlasí väčšina slovenského národa. To je šialenstvo a otvorená cesta k úplnej diktatúre. Tak, předposlední otázka našeho rozhovoru. Slovenský nejvyšší soud letos na jaře zamítl návrh slovenského prokurátora nebo slovenského generálního prokurátora, tak Jaromíra Čižnára, na rozpuštění Lidové strany Naše Slovensko, Kotleba Lidové strany Naše Slovensko, která je podle průzkumu veřejného mínění třetí nejpopulárnější stranou v zemi na Slovensku a v roce 2016 byla zvolena jako pátá nejsilnější strana. Vnímáte to jako opravdu brutální útok na demokratické principy, kdy strana legitimně zvolená podle pravidel demokratů, která se ucházela o přízeň voličů. Voliči si ji demokraticky zvolili, vybrali do Slovenské národní rady v souladu se všemi legitimními demokratickými pravidly. Takže i tak vás, tito samozvaní demokraté, soudce a tak dále, chtějí zrušit. Jak to vnímáte? Tak, ako ste to povedali, presne je to, jednoducho je tu strana, ktorá otvorene hovorí, že keď sa dostaneme k moci, tak dôjde k úplnému prečisteniu celej štátnej správy, dôjde k prešetreniu všetkých politických káos, celej tej privatizácie, rozkradnutie národného majetku, zničenie hospodárstva, sprivatizovania najlukratívnejších štátnych podnikov. Proste toto, čo oni jednoducho nechcú počúvať, lebo na tom sa vytvorili všetky tie milionárske klany, všetky tie milionárske detičky, ktoré si tu behajú v autách za milióny eur. No a keď vidia takúto stranu, nielenže jej nedávajú žiaden mediálny priestor, nielenže sa ju snažia umlčiať, pozatvárať jej členov, ale zároveň sa celú stranu snažili rozpustiť. To bolo šialenstvo a ja som naozaj rád, že aspoň v tomto prípade spravodlivosť zvíťazila, že si jednoducho nezakryla tie oči, ale zase na druhej strane to podanie generálneho prokurátora, kde on zhromaždil prakticky všetko, čo sa proti strane Naše Slovensko zhromaždiť dalo, a aj to všetko boli čisté nezmysly. Tam napríklad on nám tam vyčítal, že sme spustili petíciu o referende za vystúpenie z Európskej únie a že to podrýva medzinárodné zmluvy a za to máme byť rozpustení. Vyčítal nám tam v tej svojej obžalobe generálnej prokuratúry, že sme spustili referendum za vystúpenie zo Severoatlantickej aliancie NATO a že ohrozujeme bezpečnosť Slovenskej republiky a aj za to máme byť rozpustení. Jednoducho, absolútne šialenstva. Napríklad ďalej nám tam vyčítal to, že sme vo volebnom programe mali napísané, že na Slovensku nedopustíme prijatiu ani jedného nelegálneho imigranta. On nám vyčítal, že tým pádom porušujeme nejakú ženevskú konvenciu a porušujeme práva utečencov. A ja som vtedy povedal si, ako môže takýto hlupák, lebo to musím povedať, robiť generálneho prokurátora, ktorý nedokáže rozlíšiť medzi utečencom a imigrantom. On proste tie slova absolútne nerozlišuje. Pre neho je imigrant a utečenec to isté, ešte nelegálny imigrant. Čiže a ešte aj súd to musel uznať, že proste v tomto bola prokuratúra absolútne mimo, že si pletú pojmy s dojmami, že nemajú nejaké, nestoja proste nohami reálne na zemi. Čiže oni tam posplietali absurdné nezmysly, posplietali tam hlúposti a snažili sa nás za to rozpustiť a naozaj my sme to avizovali aj pred tým súdnym pojednávaním, že ak bude súd hľadieť iba na zákon, na to, či bol porušený, či bol dodržaný, tak nás nesmie rozpustiť, pretože k ničomu nedošlo. No a našťastie, vďaka Bohu, súd na toto prihliadal a dal jednoznačne zapravdu Marianovi Kotlebovi a Ľudovej strane Naše Slovensko a toto smiešne, absurdné, hlúpe podanie generálnej prokuratúry zhodil zo stola. A keby mal ten Jaromír Čižnár, ten generálny prokurátor, ktorý na Slovensku je mimochodom spolužiak Roberta Fica z vysokej školy, keby tento človek mal aspoň trošku nejakej cti alebo nejakej dôstojnosti, už dávno odstúpi a skrýva sa po kanáloch, lebo to, čo predviedol, to je jednoducho na hanbu. A vypovedá to aj o celom stave slovenskej justície a ministerstva spravodlivosti a všetkého, že spolužiak premiéra je generálnym prokurátorom, ktorý má právo zastaviť akékoľvek trestné stíhanie v akejkoľvek kauze a proste ochrániť akéhokoľvek zločinca. To je úplne zase náhoda. Všetko sa tu deje jednoducho náhodne v Slovenskej republike a všetko je v poriadku. Poslední otázka. Čekal ste vôbec, že vaše komentáře nebo výroky na Rádiu Frontinus
vyvolají takový humbuk, takový mediální humbuk, který vyústí až v trestní oznámení, nebo jste ten rozhovor bral jako takovou běžnou rutinní záležitost, pohodičku v nedělní dopoledni, která mediální vody příliš jaksi nerozčeří. Ani ve snu by vás tehdy nenapadlo, že to vyeskaluje až do takového rozměru. Jak jste to vlastně vnímal? Překvapilo vás to, co se potom rozpoutalo kolem toho? Samozřejmě, že mě to překvapilo. Já jsem totiž to do té relace išel jako náhrada za Mariana Kotlebu. Já jsem se tím dozvěděl, že tam idem, protože Marian mal nějaké rodinné povinnosti a už to prostě nemohol stihnúť. Ja som povedal, dobre, v poriadku, pôjdem tam. Ani ma vlastne nenapadlo, veď keď som aj videl tie telefonáty tých ľudí, bol som prekvapený, aké veľmi pozitívne názory prichádzali, že tí ľudia naozaj boli spokojní s tým, čo hovorím, tak mi ani vlastne nenapadlo, že toto vyústi k nejakému trestnému stíhaniu a nedaj Bože k nejakému môjmu odsúdeniu. Ale v tomto celom, v kontexte celej mojej politickej práci hovoria podľa mňa za všetko čísla. Zoberte si, že v Národnej rade, vo voľbách do Národnej rady v roku 2016 som bol relatívne neznámy človek. Získal som do nejakých 4000 hlasov a to bola volebná účasť, skoro 60% národa sa približovala. Teraz boli voľby do Európskeho parlamentu, prešli nejaké 3 roky, čo aktívne politicky pôsobí, mám svoje prejavy, bola táto kauza s rádiom a tak ďalej. A kandidoval som v eurovoľbách, samozrejme za europoslanca, a bola volebná účasť nejakých 21 alebo 22%. To znamená takmer 3-krát nižšie ako v parlamentných voľbách a získal som 40 000 hlasov. To znamená, viac ako z 10 násobil som svoj volebný potenciál pri trojnásobne nižšej volebnej účasti. Ja sa za to chcem veľmi pekne poďakovať všetkým voličom. Nesmierne si to vážim a keď čokoľvek, ktokoľvek môže hovoriť, že vymýšľam si, klabem, že som nejaký neznášanlivý extrémista alebo podobné hlúposti, pre mňa jednoznačne hovoria tieto čísla. Z 10 násobiť svoj volebný potenciál za 3 roky pri trojnásobne nižšej účasti mi príde ako naozaj dobrý výsledok politickej práce a to mi dalo jasný signál toho, že musím v tom pokračovať, že to asi robím dobre, blížia sa parlamentné voľby a uvidím, že či ma tam tí ľudia budú znovu chcieť. A preto všetky tie náreky a názory proste týchto ľudí, ktorí tvrdia, že háno, robíme, porušujeme, tak slovenský národ si jasne vybral, jasne to videli, že keď voľbách v Národnej rade sme mali 8%, v eurovoľbách už sme mali cez 12%, v prezidentských voľbách 10%, iba Marian Kotleba sám získal väčší počet hlasov, ako celá politická strana, ako 150 člena kandidátka v roku 2016, tak Marian Kotleba v prezidentských voľbách zase pri nižšej volebnej účasti získal viac hlasov v celkovom počte, ako celá politická strana. Čiže reálne ľudová strana naše Slovensko napreduje a oni z toho majú obrovský strach, obrovský sa toho desia. A celé tieto kauzy, tieto vyumelkované nezmysly, tie umelo vytvorené hlúposti sú iba snahou, ako nás odstaviť, ako nás zastrašiť, ako nás zastaviť. Ale keď si oni mysleli, že toto mňa zastraší alebo toto ma zastaví, tak to ma poznajú fakt veľmi málo. A toto ma iba namotivovalo a už už v týchto dňoch reálne pracujeme na volebnej kampani, snažíme sa robiť všetko preto, aby sme znovu uspeli. A ja som sa zaprisahal, že tých 5 mesiacov do parlamentných volieb budem makať dňom aj nocou tak, aby proste si mohli Paluda, aj Králik, aj Tomáš Hot, aj všetci tí sudcovia prokuratúry, ktorí sa ma tak veľmi snažili zničiť, aj Edo Chmelár, aj každý z tých liberálov, ktorí veľmi, veľmi boli šťastní z toho, ako ma odsúdili, aby si potom mohli trhať vlasy, že čo reálne oni spôsobili. Exposlanec Milan Mazurek z Kotlebovy ľudová strana Naše Slovensko byl hostem u nás na Svobodném vysílači. Pane Mazurek, my vám budeme držet palce, maximálně vám budeme držet palce, abyste se opravdu ještě zvedli v rámci těšených zrůstů preferencí, které určitě rostou, i nejenom tedy v rámci tohoto soudu. A určitě se držte, budeme vám držet pěsti, budeme samozřejmě sledovat volby na Slovensku, které se budou konat příští rok a budeme rádi, když vás tady na Svobodném vysílači budeme moct přivítat ještě znovu, třeba někdy v budoucnu, až úspěšně zdoláte a vyhrajete ty volby, které se blíží. Děkujeme. Chcem sa poďakovať všetkým poslucháčom, slovenským aj českým, ktorí to počúvali. Chcem sa takisto poďakovať vám za priestor, veľmi si to vážim, no a určite sa budeme môcť počuť niekedy v budúcnosti, vždy rád prídem do relácie. Pekný večer. Milan Mazurek, ktorý bol odsúzený za výroky a zároveň mu bol odebraný poslanecký mandát ako prvnímu poslanci v histórii Slovenskej republiky. To môže samozrejme mít i přesah do Českej republiky, pretože i u nás sú likvidovaní politici za nepohodlné názory a sú tendence na odebrání jejich poslaneckého mandátu. Takže je to takový odstrašující případ pro to, aby jsme si uvědomili, že ta demokracie, kterou tady máme, není demokracií, ale ve skutečnosti monopolizací jedné určité skupiny, která si snaží udržovat jakési systémové otěže pro prosazování jejich zájmů, jejich liberálních zájmů, jejich určitých mafiánských struktur, které se potom promítají do vrcholových pater české i slovenské politiky. Samozřejmě průnik do justice i policie je více než jasný. Takže to by bylo všechno. My
doufáme, že jsme vám trošku otevřeli oči, milí posluchači. Jsme rádi, že jsme mohli přivítat pana exposlance Milana Mazurka a seznámit vás s jeho případem, protože je velmi důležité, abychom i se starali o to, co se děje na Slovensku, právě protože to může mít dosah i nejenom z oblasti tedy rezoluce proti antisemitismu nebo proti sílícímu antisemitismu, který se projednává v České republice a který je do určité míry skopírovaný z toho slovenského modelu v rámci americké organizace Anti-Defamation League a dalších subjektů, které tvoří i součást rezolucí pronikajících potom do jednotlivých národních států a vlád, které si potom berou tyto věci na přetřes v rámci pléna poslanecké sněmovny a tak dále a tak dále. Takže to by bylo všechno. My vám děkujeme za dnešní vysílání, od mikrofonu vás zdraví Vítek a prosím, sdílejte tento pořad na sociálních sítí, aby se co nejvíce lidí dozvědělo, co se tady vlastně ve skutečnosti děje. To by bylo všechno a příště se těším opět na slyšenou. Hezký večer.